Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Tak, kolegyne, kolegovia, dobrý deň vám všetkým, aj ostatným prítomným. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva. S programom, ktorý vám bol doručený spoločne aj s materiálmi, tak dovolte mi na úvod teda, aby som nechal hlasovať o návrhu programu tak, ako vám bol doručený materiál. Poprosím vás, budeme hlasovať, kolegyne, kolegovia. Hlasujeme návrhu programu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pre vašu informáciu, oficiálne sú ospravení 5 poslanci, z tých pravdepodobne jeden sa ešte dostali v priebehu rokovania, takže dnes rokovanie mestského zastupiteľstva môže prebehnúť, nakoľko sme uznášania schopní. Takže ďakujem pekne, prejdeme tým ostatným. Ešte opýtam sa, pardon, máte niekto nejakú zmenu alebo dodatok na doplnenie programu? Ja ešte vás upozorním, až ste tam nenašli bod číslo 3 v číslovaní toho programu, tak vzhľadom na to, že to bol samostatný bod, informácia o realizácii tých postupov prác, ale keďže sa tam nepríjma žiadne usnesenie, je to informatívne, tak tento bod bol vypustený a vzhľadom na to, že materiály už boli distribuované a dostali ste ich domov s tým číslovaním, tak aby ste jednoducho nemali v tom problém, že v bode číslo 4, že teda budú fakt prevody nehnuteľnosti, akorát sa vypustil ten bod samostatne. A je to teda v tom bode 11.1 ako informácia a táto informácia by hneď prebehla hneď po kontrole plnenia uznesení ako pôvodný bod 3. Takže pre úplnosť, máte niekto nejaký návrh na doplnenie programu rokovania? Pokiaľ nie, ďakujem pekne. Dnes budeme teda pokračovať podľa tohto schváleného programu. Prejdeme teda k ďalšej časti bodu číslo 1 a to je voľba návrhovej komisie a mandátovej komisie. Dovolte mi teda, aby som predniesol návrh na návrhovú komisiu, aby pracovala v zložení dnes na zastupiteľstve pán poslanec Bauka ako predseda návrhovej komisie, pani poslankyňa Repiska a pán poslanec Vojtko ako členovia návrhovej komisie. Máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh na zloženie návrhovej komisie? Pokiaľ nie, poprosím, hlasujeme o zložení návrhovej komisie tak, ako som ju predniesol. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme v ďalšej časti, je to voľba zloženia mandátovej komisie. Navrhujem, aby dnes mandátová komisia pracovala v zložení zástupkyňa primátora Kazimierova, pán poslanec Udnička, pán poslanec Štefanča ako členovia. Poprosím vás, máte niekto nejaký iný alebo pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nie, dávam teda hlasovanie o zložení mandátovej komisie tak, ako bola navrhnutá. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti. Za overovateľa dnes určím teda pani poslankyňu Repisku a za zapisovateľku pani, teda slečnú Moniku Šmondrkovú. To je z procedurálnych záležitostí všetko z bodu číslo 1 a prejdeme teda do bodu číslo 2, kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. K dnešnému dňu sú všetky terminované uznesenia splnené. Posledná kontrola bola 23. septembra a odtedy prijaté uznesenia sú splnené a jedno je v plnení. Ďakujem pekne. K tomuto bodu otváram rozpravu. Máte niekto niečo do rozpravy? Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som teda ukončil tento bod číslo 2 a prejdeme k bodu číslo 11.1 s tým, že teda vzhľadom na to,
aby sme mohli mať tú informáciu podanú skôr, tak ja poprosím, pokiaľ vy nemáte žiadne výhrady, že by projektoví manažeri, ktorí sú tu prítomní, aj stavebný dozor. Nie. Áno. Dobre. Takže pokiaľ vy nemáte výhrady, nechali by sme vystúpiť k tomuto bodu, aby teda my sme mohli spokojne rokovať a mohli projektoví manažeri zase pracovať. Takže pokiaľ nemáte výhrady, pán Hudec, máte slovo, nech sa páči k tej informácii o realizácii postupu prázd na Centre integrovanej zdravotnej starostlivosti. Poprosím vás, nech sa páči. Ďakujem. Chcem sa spýtať, ten text, ktorý sme distribuovali poslancom, je potrebné teraz prečítať, alebo môžem nejakým spôsobom parafrazovať a hovoriť vlastnými slovami? Pokiaľ nie sú nejaké pripomienky, chcete, ten text je mali k dispozícii, takže nech sa páči, môžete vedľa mňa parafrazovať. V podstate tie stavebné práce prebiehajú teda od 26. maja, kedy bolo odovzdané stavenisko, s tým, že lepšie je raz vidieť ako stokrát počuť, čiže za týmto účelom sme vám vlastne zadovažili najnovšie fotografie, ktoré boli urobené včera, čiže tie vidíte tam v PowerPointovej prezentácii. V súčasnosti je zrealizovaná hrubá stavba a strešná konštrukcia bývalej nižšej časti objektu. Aktuálne bolo zrealizované aj zateplenie v podkroví, sú osadené okná, vchodové dvere do ambulancií a rozvody vody, kanalizácie a elektroinštalácie. Pozerám na tie fotografie, asi to treba manuálne nejakým spôsobom prepínať. Aktuálne už sa naozaj pripravujú dlažby, pripravujú sa obklady v tej časti, ja ju už dnes nazývam nová, je to tá bývalá nižšia časť, s tým, že takisto už sa začali aj nejaké prípravné práce, aby sa mohli začať práce aj v tej starej časti, kde dnes ešte ordinujú lekári. Mali sme kontrolný deň, na ktorom sa zúčastnila časť z vás, teda niektorí poslanci sa zúčastnili. Tí, ktorí sa tohoto kontrolného dňa nezúčastnili, ak majú záujem o akékoľvek informácie, tie sú k dispozícii či už u nás v kancelárii, alebo ich viem podať telefonicky, e-mailom, akokoľvek by ste potrebovali. Takisto, ak by bol záujem o nejakú individuálnu prehliadku, alebo ktokoľvek by sa tam chceli z vás pozrieť, tak samozrejme som k dispozícii aj so stavebným dozorom pánom Šišiakom a určite ani zhotoviteľ stavby nebude mať nič proti tomu, aby ste sa takýmto spôsobom presvedčili o tom, ako sú tie stavebné práce realizované. Takisto sme mali v novembri na stavbe Slovenskú stavebnú inšpekciu, ktorá vykonala štátny stavebný dohľad. Tam to takisto prebehlo bez problémov, bez akýchkoľvek zistení, čiže som presvedčený o tom a teda vychádzam z toho, že naozaj tá stavba pokračuje v súlade s projektovou dokumentáciou, v súlade so stavebným povolením. Ešte jeden záber, neviem, teraz asi to bol ten prvý, presne tento. To je to vykurovanie centrálne, ktoré je tam už pripravené, s tým, že to bude potrebné tento objekt len nejakým spôsobom zakryť, zavrieť a počítame s tým, že do konca mesiaca novembra už by sa v budove mohlo aj nejakým spôsobom začať s kúrením. Tí, ktorí ste tam boli v tej budove vnútri, asi ste zachytili, že ono dnes, keďže sa tam realizovali či už omietky alebo podlahy, tak je tam zvýšená vlhkosť a to kúrenie nám naozaj veľmi pomôže v tom, aby tie plány, ktoré máme teda začať, alebo teda postupne presťahovať začiatkom budúceho roka lekárov do tejto časti objektu, tak aby sme tie plány mohli naplniť. Toľko asi z mojej strany, akékoľvek otázky, nech sa páči. Ja ešte doplním pána Hudeca. Ja som preto požiadal teda obidvoch projektových manažerov, aby dnes sa zúčastnili, lebo som sa vedomý toho, že proste dnes žijeme takú tú zvláštnu dobu a nie každému sa dá byť niekde včas alebo aj možno na takomto kontrolnom dni. Takže tým, že tam nebolo toľko ľudí, pretože
v rôznom režime každý možno vykonávať tú svoju prácu, takže celkom tomu rozumiem a považoval som to za potrebné, že za tým, ktorým sa tam nedal prísť a eventuálne by mali aj záujem, aby táto informácia bola prednesená projektovým manažerom na dnešnom mestskom zastupiteľstve, tak aby teda bol priestor na to, poprípade aj na nejaké otázky pre tých, ktorí tam neboli, lebo viem, že boli tam nejaké avizované neúčasti z rôznych dôvodov, teda či už pracovných alebo zdravotných. Takže nech sa páči. Potom, pán Havran, môžeme prejsť prejnulé k tomu tej druhej prezentácii. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja som si tiež pripravil pár fotografií pre vás. Pani prednostka, tú prvú vás poprosím. Ešte neprepínate, nechajte, toto je vlastne záver na starú tribúnu, ako vyzerala ešte prednedávno. No to také dátové údaje, zmluvu sme podpísali začiatkom októbra s dodávateľom Rekostav SSVP SRO ako víťazom verejného obstarávania. 12. októbra sme uzavreli zmluvu o dielo. No a práce by mali byť ukončené, ak všetko pôjde podľa plánu, okolo Vianoc. Tak, keď sa pozrite ten prvý obrázok, tak toto vyzeralo. Tie závery budú také porovnanie toho predchádzajúceho stavu a približne aktuálneho, nech sa páči, môžeme posunúť. Teraz ten istý záber vyzerá takto, kde už vidíte, že táto bočná stena od depa je už celá hotová. Rovnako, neviem, či to je vidno, ale celá strecha je už tiež bola odrdzená a vlastne na novo nastriekaná. Ďalší záber. Tuto máme v podstate takéto rameno, schodiskové rameno, ktorým sa nastupuje spolu jej 8 na túto, ako vchodom na túto tribúnu, s tým, že z hľadiska bezpečnosti museli byť tieto schodiskové ramena rozšírené a zároveň 4 z nich museli byť ešte aj otočené. Keď pozrieme na ďalší obrázok, tak v podstate už takto to vyzerá. Zatiaľ síce tie štyrky nevidno, ale takto to vyzerá po novom, čiže už aj toto je hotové, poďme ďalej. Tuto je záber, kde na tej starej tribúne vidno ešte v podstate pôvodné schodiskové stupne s pôvodnými lavičkami. Aktuálne to vyzerá takto, prosím vás. Čiže už je tam spravený nový poter, opieskovaním sa v podstate odstranil pre starý pôvodný výzary. Môžeme ísť ďalej. No, tuto je stred tribúny a v strede tribúny sa vytvorila tretia úniková cesta. Z hľadiska bezpečnosti je potrebné, aby boli na tribúne 3 únikové cesty. Jedna z jednej strany z tribúny, druhá z druhej, kde sa spravili nové rampy betónové a rovnako teda aj tento stred tribúny je tam vybudovaná nová betónová rampa. Poďme ďalej. Toto veľmi nevidno, ale takto to asi vyzerá. Tu je tento stredný, môžeme ísť ešte raz, tak. Tu je napríklad vidno, že jak končí ten muž, tak tam chýba peťka jedna. Je tam iba ten jeden ocelový stĺp. Na ďalšom obrázku už bude vidno, ako je tam tá peťka domovaná. Môžeme ísť ďalej. Toto je taký predný pohľad na ten predný múrik z ihriska. Ten tiež v podstate na ďalšom obrázku bude vidno, že je celý spravený na novo. Poďme ďalej. Tak, schodíky. Tieto schodíky pôvodne na tribúne boli nielenže úzke, ale zároveň tie schodiskové stupne boli rôzne široké, ale rôzne aj vysoké. Čiže keď ste išli dole alebo hore, tak ste mali pocit, že spadnete. Tiež už sú tam pripravené nové, môžeme sa pozrieť. Čiže tieto schodíky sú aj rozšírené z hľadiska únikových ciest a takisto teda tie stupne sú aj rovnako vysoké a aj rovnako široké. Môžeme ďalej. Tuto je tiež pohľad na tie ešte staré schodiskové stupne. Poďme ďalej. Takto to vyzerá aktuálny stav. Môžeme ďalej. Tuto vidno časť tej rampy, ktorá je v podstate na novo urobená. Je to pri vchode na tribúnu. To je pohľad na tribúnu z druhej strany. Ešte môžeme pozrieť niekoľko pre detail na strechu. Toto je taká pochodzná časť, ktorá teraz nie je prístupná, ale tiež teda sa tam vyspravovali veci. Môžeme pozrieť ďalej. Toto je detail na schodíky, na tie schodiskové.
A toto je chodník, ktorý sa teraz robí dole pod tribúnou, tak ja sa nastupuje na tribúnu. Tam v podstate tento chodník je tiež taký bol dosť zvetralý, tak tam sa tiež robí na živote. Môžeme pozrieť ďalej. Veľmi to nevidno, ale je tam spravený dažďová kanalizácia, tam spravené už z vody je to v rovnakej farbe. A tiež teda už aj celá ocelová konštrukcia je ošetrená o piesku, to je pohľad z diaľky. Škoda, že tie obrázky nemáme väčšie. Ale teda je to už celkom ako na dobrej ceste. A okrem teda, že to dobre vyzerá, tak veľmi dôležité sú tam práve tie prvky bezpečnosti, ktoré tam boli vybudované. Takže. Ďakujem pekne. Ja ešte musím pripomenúť, že zhotoviteľ v obidvoch týchto bol vybraný v elektronickej aukcii, to znamená, že my ako mesto sme absolútne nevedeli, kto s kým súťaží a kto je víťaz. Jednoducho víťaznú firmu nám vždy firma, ktorá je odborne spôsobila na prevádzkovanie elektronickej aukcie, oznámila ako víťaznú firmu. To, čo tie úpravy tam boli a spomínali aj projektoví manažeri, tie museli nastať na základe odborných posudkov k tomu, z toho dôvodu, aby tá stavba vôbec mohla byť nejakým spôsobom spohľadovaná, či už jedna alebo druhá. Pretože mnohé veci som možno ani ja netušil, ani vy, že tie schodíky, ktoré tam sú, že nesplňajú súčasné normy, to znamená všetky tie nové stanoviska podľa nových noriem, ktoré sme dostávali, či už teda z odbornej alebo špeciálnej štátnej správy, ktorá je vždy dotknutá pri stavebnom povolovaní, ale aj kolaudovaní takýchto stavieb, tak jednoducho oni už menili rozmery aj tých schodísk, aj stupňov, aj zvýraznenie, aj tá bezbariérovosť, ktorá tam bola v tom novom nájazde, takže je tam veľmi veľa vecí, ktoré sme museli akceptovať tak, aby keď sa ukončí táto tribúna, aby mohla byť skutočne daná, konečne skolaudovaná a daná do užívania, pretože najväčšia trauma aj z mojej strany bola v tom, že táto tribúna sa doteraz užívala skutočne bez stavebného povolenia a bez, teda nie stavebného povolenia, bez kolaudačného rozhodnutia a vždy to bolo len teda na zodpovednosti organizátorov a nebolo to dobre, pretože sa vystavovali riziku pri organizovaní tých podujatí samotní organizátori, takže teraz už by mala splňať všetky nejaké kritériá, pokiaľ sa nám podarí ju teda skolaudovať a splňa, teda bude vyhovovať tým požiadavkám, ktoré dávali k tomu požiarníci, hygienici a niekto sa všetko tam vyjadroval. Takže z mojej strany všetko, nech sa páči. Sú tu ešte projektoví manažeri, pokiaľ máte na nich nejaký dotaz. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som im poďakoval. Kolegovia, v prípade, tak ako avizoval pán Udec, ktokoľvek z kolegov poslancov by chcel nejakú informáciu doplňujúcu k týmto stavbám, ktoré ste prezentovali, tak samozrejme, že im poskytnete, či už teda priamo telefonicky alebo elektronicky. V prípade musím ešte pripomenúť tú malú tribúnu, kde už boli ukončené všetky práce, asi si všimli, tá už je proste hotová. Tá pôvodná, tá stará, tá malá tribúna je na komplet to, čo bolo predmetom rekonštrukcie, zrekonštruovaná. A z tohto miesta chcem veľmi pekne poďakovať, kde je asi najväčšiu zásluhu na tom mal, že v takom rozsahu sa tá tribúna rekonštruovala. Pán Matonok Janko, ktorý je regionálny manažer Slovenského futbalového zväzu, ktorý nám veľmi pomohol k dotácii 20 000 eur zo Slovenského fotbalového zväzu a samozrejme, že aj pri zmanažovaní toho, aby sme tam mali bezplatne len za demontáž tie nové sedačky, ktoré tam sú, pretože tieto pôvodne pochádzali z fotbalového štadiona na Šťavničke v Banskej Štiavnici. Banskej Bystrici, pardon. Tým, že sa ten štadión rekonštruuje, takže boli demontované. Takže ešte raz mu chcem veľmi pekne poďakovať, lebo toto z veľkej miery zásluhu na tom, že to takto je zrekonštruovaná tá stará tribúna,
Janka Matonoka a týmto mu chcem verejne poďakovať, pretože asi by sme tam neboli zvládli tie rekonštrukcie obidvoch tých tribún. Dobre, kolegovia, ďakujem vám veľmi pekne a budeme teda pokračovať ďalej v chválenom programe a prejdeme teda k bodu číslo 4 a sú to prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Poprosím vás, v tomto bode ako prvá žiadosť je žiadosť pani Evy Betákovej a pána Petra Betáka. Tento materiál predkladá zastupiteľstvo pani vedúca, spraví majetku. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Do riešenia žiadosti pani Evy Betákovej a pána Petra Betáka o nájom mestského pozemku v katastrálnom území Žarnovica na ulici Fráňa Kráľa. Na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo dňa 23.9.2020, bola prerokovaná žiadosť pani Evy Betákovej a pána Petra Betáka, ktorí požiadali mesto o nájom mestského pozemku o časti CKN parcely číslo 2251/226 v katastrálnom území na ulici Fráňa Kráľa v blízkosti bytového domu súpisné číslo 876 za účelom zriadenia parkovacieho miesta. Zámer bol zverejnený na úradnej tabuli mesta a na webovom sídle mesta dňa 9.11.2020. Ku dňu konania zasadnutia mestského zastupiteľstva tak bude splnená zákonná povinnosť zverejniť zámer prenajať majetok mesta vyššie uvedeným spôsobom najmenej 15 dní pred schvaľovaním nájmu mestským zastupiteľstvom. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nikto nemá žiaden dotaz, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje túto žiadosť. V takomto znení aj mestská rada na svojom rokovaní odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť túto žiadosť. Takže, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o návrhu na uznesenie, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti. Tu pôvodne v materiáloch zaslaných ste mali žiadosť spoločnosti Horná, ale vzhľadom na to, že už tá informácia prebehla aj na ostatnom zastupiteľstve, táto žiadosť bola stiahnutá z rokovania, nakoľko prebieha tam správne konanie, štátny stavebný dohľad zo vecne príslušného stavebného úradu. Takže pokiaľ nie je ukončené toto správne konanie, tak mestská rada neodporúčila tento materiál vôbec prejednávať mestskému zastupiteľstvu. Pokiaľ uvidíme, aký bude výsledok štátneho stavebného dohľadu, lebo môže sa stať, že ten môže nariadiť také opatrenia, ktoré nebudú vôbec korešpondovať s tou žiadosťou, ktorú žiadateľ si dal na mestské zastupiteľstvo. Takže mestská rada odporúčila stiahnuť tento materiál z rokovania, nebude dnešným predmetom dnešného rokovania, pokiaľ teda nebude ukončené správne konanie zo strany stavebného úradu. Pre vašu informáciu, áno, bolo tam zistené, že je tam tá stavba zrealizovaná nie v súlade vydaným stavebným povolením, takže preto to správne konanie tam pokračuje ďalej. Takže uvidíme, k čomu sa dopracuje stavebný úrad, respektíve štátny stavebný dohľad. Prejdeme teda k bodu číslo 4.3 a je to žiadosť pána Michala Barkfaja. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku, inžinierka Beťková. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Pán Michal Barkfaj požiadal mesto o vydanie súhlasu s vedením zemnej elektrickej prípojky v rámci plánovanej výstavby novostavby rodinného domu na CKN parcela číslo 3445/1 a 3445/4 o uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Elektrická prípojka je projektovaná na pozemku o vlastníctve mesta CKN parcela číslo 3446/17 na ulici Ludovíta Štúra. Následne dňa 9.11.2020 pán Michal Barkfaj doručil oznámenie o zmene žiadateľov k zaprotokolovanej žiadosti z dôvodu, že došlo k uzavretiu kúpnej zmluvy v prospech pána Martina Kubu a Evy Kubovej. Žiadosť pána Michala Barkfaja spolu s oznámením doručeným dňa 9.11.2020
bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí mestského zastupiteľstva. A komisia výstavby, investície a životného prostredia ako poradný orgán odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť o zriadení zemnej elektrickej prípojky NN na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie, stanovisko komisie výstavby, investície a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Jednorázovú odplatu za zriadenie vecného bremena komisia odporúčila stanoviť o výške 3 eurá, za každý aj začatý bežný metr prípojky uložený na pozemku v vlastníctve mesta. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nikto nemá žiadnu pripomienku, žiaden dotaz, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila aj mestská rada mestskému zastupiteľstvu prijať v takom znení, ako máte predložený materiál. Poprosím vás teda, budeme hlasovať. Hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je tu žiadosť pána Luboslava Izáka. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Beťková, vedúca správy majetku mesta. Pani vedúca, máte slovo. Pán Ludovít Izák požiadal mesto o vyjadrenie súhlas s križovaním trasy nadzemnej elektrickej prípojky NN a mestskej účelovej komunikácie na CKN parcele číslo 3473/2 na Gremenici. Elektrická prípojka má slúžiť k napojeniu plánovanej novostavby hospodárskej budovy na pozemku CKN parcela číslo 3435/1 na elektrickú energiu. Žiadosť pána Ľuboslava Izáka bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí mestského zastupiteľstva. Komisia výstavby, investícií a životného prostredia ako poradný orgán odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť, vyhovieť teda žiadosti pána Ľuboslava Izáka o vydanie súhlasu viesť vzdušnú elektrickú NN prípojku cez pozemok vo vlastníctve mesta Žarnovica. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby, investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Komisia odporúčila pre účely stavebného konania uzavrieť so žiadateľom zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena. Jednorázovú odplatu za zaťaženie pozemku vecným bremenom komisia odporúčila stanoviť o výške 3 eurá za každý aj začatý bežný meter nadzemnej prípojky na pozemku o vlastníctve mesta. Ďakujem pekne, pani Ľudovít. Nech sa páči, ostávam k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvo schváliť v takom znení, ako vám to bolo predložené v materiáli. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Pán kolega Ubert, neviem. Dobre, ďakujem. Takže nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je žiadosť pána Juraja Dodoka. Tento materiál taktiež predkladá pani Jirka Beťková, vedúca správy majetku mesta. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Pán Juraj Dodok požiadal mesto o kúpenie mestského pozemku CKN parcela číslo 538/1 o výmere 1324 metrov štvorcových, ktorý sa nachádza v katastrálnom území Žarnovica na ulici Slobody. Pozemok chce použiť na stavbu rodinného domu. Predaj pozemku navrhujeme vykonať na základe obchodnej verejnej súťaže za tých istých podmienok, ako boli stanovené uznesením číslo 69/2020 mestského zastupiteľstva zo dňa 24.6.2020 a na základe žiadosti pána Norberta Škreku a pani Zuzany Škrekovej, to je za kúpnu cenu stanovenú minimálne vo výške 15 eur. Žiadosť pána Juraja Dodoka bola prerokovaná na poradných komisiách mestského zastupiteľstva. Komisia výstavby, investície a životného prostredia ako poradný orgán odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť predaj predmetného pozemku formou obchodnej verejnej súťaže. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby, investície a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Vzhľadom k tomu, že na predaj tohto pozemku bola obchodná verejná súťaž vyhlásená už 4 krát,
pričom k odpredaju pozemku nedošlo, komisia odporúčila znižiť minimálnu kúpnu cenu za pozemok. Minimálnu kúpnu cenu za pozemok komisia odporúčila stanoviť vo výške 14 eur za meter štvorcový. Komisia zároveň odporúčila, aby súčasťou podmienok obchodnej verejnej súťaže bola povinnosť navrhovateľa zložiť pred podaním súťažného návrhu na účet vyhlasovateľa, teda mesta, finančnú zábezpeku v čiastke 300 eur. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca, nech sa páči. Otváram k tomuto budú rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási do rozpravy, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na prvé teda uznesenie, ktoré odporúčila aj mestská rada na svojom rokovaní, obidve uznesenia tak, ako sú predložené, aby zastupiteľstvo boli predložené na schválenie. V prvom uznesení, kde sa schváluje a druhé, za akých podmienok sa vyhlasuje verejná obchodná súťaž. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, hlasujeme o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ustanovením paragrafom 9. Schváľujeme prvé uznesenie. Ďakujem, nikto sa nezvedal, nikto nie je proti. Poprosím vás, druhé uznesenie, ktoré sa týka verejnej obchodnej súťaži, poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, kde dneska zastupiteľstvo schváľuje túto formu. Ďakujem pekne, nikto sa nezvedal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je tu žiadosť spoločnosti Mercius, spoločnosť s ručením obmedzeným. Tento materiál taktiež predkladá inžinierka Beďková, vedúca správy majetku mesta. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Spoločnosť Mercius, spoločnosť s ručením obmedzeným, požiadala miesto o kúpu pozemku časti CKN parcely číslo 1479/11 o výmere približne 50 m štvorcových v katastrálnom území Žarnovica. Ide o pozemok, ktorý sa nachádza medzi telesom cesty miestnej komunikácie na ulici Dolnej v Žarnovici a nehnuteľnosťami vo vlastníctve žiadateľa. Žiadosť je odôvodnená tým, že o predmetnú časť parcely sa v súčasnosti starajú a udržiavajú aj v zimnom, aj v letnom období. Žiadosti neodporúčame vyhovieť, nakoľko ide o plochu prilahlú k telesu cesty miestnej komunikácie na Dolnej ulici v Žarnovici, ktorá je potrebná na umiestnenie súčasti pozemnej komunikácie, ktoré sú potrebné pre úplnosť pozemnej komunikácie a na zabezpečenie a ochranu pozemnej komunikácie, eventuálne aj na rozšírenie miestnej komunikácie v tejto časti. Žiadosť spoločnosti Mercius bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisií mestského zastupiteľstva. Komisia výstavby investície a životného prostredia neodporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť z dôvodu možného budúceho využitia tejto časti pozemku na rozšírenie miestnej komunikácie alebo zrealizovanie výhybne pre automobily, nakoľko miestna komunikácia nemá dostatočnú šírku podľa STM noriem. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií životného prostredia a jednomyslne sa s ním stotožnila. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozprávu, kolegyne, kolegovia. Možno len kolegom na doplnenie rozšíriť tú informáciu, že keďže sa nám začínajú množiť takéto žiadosti o odkúpenie týchto našich mestských pozemkov, ktoré sú v blízkosti tých miestnych komunikácií, tak máme prijatý taký úzus, že vyslovene z tých dôvodov, aby sme si my do budúcna nejak nezahatali či už tú údržbu alebo nejaké rozširované ciest, tak budeme postupovať takýmto spôsobom a nebude vyhovované takýmto žiadostiam. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči, sme v rozprave k tejto žiadosti. Pokiaľ nemá nikto nič, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o uznesení, tak ako to máte pripravený materiál, kde sa s názorom poradných orgánov stotožnila aj mestská rada na svojom rokovaní a odporúčila mestskému zastupiteľstvu túto žiadosť neschváliť tak, ako máte predložený materiál. Hlasujeme teda o uznesení tak, ako to máte predložené. Poprosím, hlasujeme o tom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďalšia žiadosť, ktorá je tu a je to žiadosť od spoločnosti Remeslostal. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca správy majetku, pani inžinierka Beďková. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Spoločnosť Remeslostal, spoločnosť s ručením obmedzeným, požiadala mesto o zriadenie vecného bremena na rozšírenie MMT, ktoré vybudovala na mestských pozemkoch za účelom pripojenia nájomného bytového domu
27 bytových jednotiek Žarnovica na elektrickú energiu. Vecné bremeno má byť zriedené v prospech tretej osoby, a to Stredoslovenskej distribučnej akciovej spoločnosti. Žiadosti navrhujeme vyhovieť. Žiadosť spoločnosti Remeslo Stav SRO bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisií Mestského zastupiteľstva. Komisia výstavby investícií a životného prostredia ako poradný orgán odporúčala Mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť. Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie stanovisko Komisie výstavby investícií a životného prostredia a stotožnila sa s ním. Od platu za zaťaženie mestských pozemkov vecným remenom komisia odporúčala stanoviť o výške schválenej uznesením číslo 187/2017 Mestského zastupiteľstva zo dňa 12.9.2017, to je vo výške 3 eur za každý aj začatý bežný meter NN siete uloženej pod povrchom zeme na parcelách vo vlastníctve mesta Žarnovica. Ďakujem. Ďakujem pekne. Kolegyni, kolegovia, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nie, ale na upresnenie, týka sa toto posledného bytového domu s tým, že vlastne energetici sa zaviazali, keď to dostanú do svojho plánu investícií a jednoducho im to trvá, takže sami vidíme, že koľko stredoslovenská distribúcia až teraz to dostali k tomu, aby sa to oficiálne vysporiadalo, pretože všetko to musia mať zaradené vo svojom pláne, všetkým vyjadrovačkám sa musia, všetky vyjadrovačky jednoducho oni odkontrolovali tak, aby to spĺňalo nejaké ich normy, takže doteraz to s nimi trvalo a bude to vlastne prospech bytové domy, ktorý vlastní v meste. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, pokiaľ nikto sa nehlási do rozpravy, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu tejto žiadosti a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, s ktorým sa spotožnila aj mestská rada na svojom rokovaní, kde mestské zastupiteľstvo vlastne schváluje výhove tejto žiadosti. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Týmto sme vlastne vyčerpali prevody nehnuteľnosti nakoniec majetkom mesta a dostali sme sa do bodu číslo 5 a to je návrh všeobecného záväzného nariadenia číslo 4 z roku 2020 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica. Tento materiál predkladá vedúca oddelenia výstavby, investícií a životného prostredia. Pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Všeobecné záväzné nariadenie mesta číslo 4/2020 o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a s drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica sa vydáva z dôvodu novely zákona o odpadoch a o zmene číslo 79 z roku 2015, ktorou sa vlastne mení definícia komunálneho odpadu a zároveň sa touto novelou ukladá povinnosť obciam a mestám zabezpečiť od roku 2021 zavedenie a vykonávanie triedeného zberu biologicky rozložiteľného využitého odpadu v domácnosti. Toto všeobecné záväzné nariadenie mesta upravuje podrobnosti o nakladaní nielen s ostatnými komunálnymi odpadmi, jeho jednotlivými zložkami a drobným stavebným odpadom, ale aj o nakladaní biologicky rozložiteľným kuchynským odpadom. Každá domácnosť na území mesta Žarnovica dostane košík s kompostovateľnými vreckami, ktoré budú slúžiť na ukladanie kuchynského odpadu priamo domácnostiach. Komplexné bytové výstavbe na zber kuchynského odpadu z domácnosti budú určené 120-litrové hnedé nádoby, ktoré budú označené štítkom s nápisom buď bioodpad alebo bio. A tieto nádoby budú umiestnené na stojiskách pri 1100-litrových zberných nádobách na zmesový komunálny odpad. Do týchto zberných nádob budú môcť občania dávať vrecká naplnené kuchynským odpadom. Individuálne bytové výstavbe bude sa vykonávať zber kuchynského odpadu inou formou, a to teda formou od domu k domu, s tým, že každá domácnosť si vyloží košík s vreckom naplneným kuchynským odpadom, respektíve samotné vrecko pred bránu svojho rodinného domu v nádobe na zmesový komunálny odpad.
Po vykonanom zbere kuchynského odpadu si domácnosť zoberie košík späť domov. Kuchynský odpad zo 120 litrových hnedých zberných nádob v komplexnej bytovej výstave, teda na sídlisku, a individuálnej bytovej výstave pri rodinných domoch sa bude odvážať mesiacov marec až október v intervale teda 1x za 7 dní a mesiacov november až február 1x za 14 dní. Tento návrh všeobecného záväzného nariadenia mesta o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi bol prerokovaný aj na komisii výstavby investícií životného prostredia dňa 9. novembra 2020. Komisia voči návrhu všeobecného záväzného nariadenia mesta nemala žiadne pripomienky. Toto všeobecné záväzné nariadenie mesta bolo uverejnené aj na webovom sídle mesta na úradnej tabuli. Počas tej lehoty, keď mohli dať fyzické osoby, právnické osoby od dňa vyvesenia návrhu nariadenia svoje pripomienky, tej zákonnej 10-dňovej lehote. V tejto lehote v návrhu všeobecného záväzného nariadenia mesta neboli uplatnené. Dobre. Ďakujem. Všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca, nech sa páči. Otvorím k tomuto bodu rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pán poslanec Štipnáč. Ďakujem za slovo. Aby som sa sem opýtať teda tej novej zložke k tomu kuchynskému odpadu. Nebude, ale teda toho môjho názoru, asi dostačujúce raz za týždeň tých, myslím si, že najtopejších mesiacov, ktorú majú, či tie nádoby budú nejakým spôsobom ošetrené tak, keď tam je písané nejaké vetracie, aby nedochádzalo k nejakému energetickému zápachu alebo nejakým iným vplyvom z tohto, že to tam bude uložené počas tých teplých dní, júl, august, kde sú tie dni také najteplejšie, že či by postačilo teda jeden raz za 7 dní jeho zvoz. Nech sa páči, pani vedúca. To je výstave na sedlisku. Tieto 120 litrové hnedé nádoby sú vlastne špeciálne vyrobené pre tento kuchynský odpad. Majú také vlastne vetranie, aby vlastne sa tam nedržiaval zápach, aby nedochádzalo k hnilobnému procesu. Nedá sa úplne zabrániť, že ten zápach nebude, ale bude eliminovaný. A preto aj vlastne zber tohto kuchynského odpadu v letných mesiacoch sa bude vykonávať častejšie, aby vlastne nedochádzalo k zápachu alebo hnilobnému procesu. V tých zemných mesiacoch tam nám to teda postačuje raz za 14 dní. Tak je to ustanovené aj v zákone, že minimálne raz za 2 týždne by mal byť ten zber toho kuchynského odpadu. Neviem ešte. To stačí? Dobre. Pán kolega, stačí odpoveď, Ľuba? No, v tomto áno, mám viac otázok. K tomuto systému, ne? Ja teda, až dovolíte, ja by sa tiež tomu prihlásil a vyjadril. Tieto intervály boli odkomunikované nie teda s firmami, ktoré sa zaoberajú už teda zberom a likvidáciou, ale aj s pracovníkmi z Ministerstva životného prostredia. To znamená, že oni sami doporučujú v takýchto intervaloch, pretože v tej individuálnej výstavbe by sa to malo vykladať len deň, ten deň, keď bude zabezpečený nejaký zberový systém. To je jedna vec. A druhá vec, že tie ostatné nádoby, ktoré tam budú priebežne uložené, tie sa musia vždy po každom zbere dezinfikovať. V domácnosti budú mať jedno vkladacie vrecko, to znamená, že nebude potreba dezinfikovať, bude sa to s nimi odoberať, to sú z tzv. Tých recyklačných materiálov, ktoré sa samorecyklujú. A tie trvalé nádoby, ktoré tam budú, tie sa budú musieť vždy vymeniať za vydezinfikované na tej komplexnej bytovej výstavbe, teda tie spoločné nádoby. Takže zatiaľ takýto systém sa snažia presadiť všetky mestá, alebo teda prevažná väčšina miest na Slovensku. Pretože trvá sa na tom, čo je najhoršie na tom, že nie je ten koncový systém a spracovania tohto odpadu doriešený minimálne, aspoň regionálne, pretože takýto spôsob aj likvidácia zberu
bude veľmi nákladný na to množstvo zberu, pretože ukazujú sa a skúsenosti sú také, že toho zberu, toho množstva nie až tak veľmi veľa, ale jednoducho my sme sa zaviazali v rámci aj Európskej únie, že budeme zavádzať aj takúto zložku a samostatným zberaním, to znamená, že v našom prípade to prichádza do úvahy, že to bude likvidované až teda v tej bioplynovej stanici, tá je presne v ktorej obci, pred Bystricou? Tak na Buči, áno, tak na Buči, tá je najbližšie, takže tam by to malo byť likvidované, pretože skutočne s týmto kuchynským odpadom je problém, ako ho likvidovať. My nebudeme tam všetko ukladať, my vlastne tým, že sme v tom projekte, kde chceme kompostovať taký ten klasický rozložiteľný kuchynský odpad, to sa potom povie, že čo vlastne bude možné z tohto kuchynského odpadu, ktorý sa má zavázať od prvého prvý, tak my vlastne časť toho, keď nám prejde ten druhý projekt, budeme vedieť spracovať do kompostu, ktorý bude voľne použiteľný a k dispozícii pre obyvateľov. Hej. To znamená, že my budeme vedieť ešte následne eliminovať tie množstva, tak preto si myslíme, že pre nás by toto množstvo bolo postačujúce riešiť aj takouto občasnosťou, takýchto intervaloch a aj teda za tú cenu, že to bude musieť voziť do tej bioplinky. Pretože iné spracovanie, respektíve doteraz nie je schválené ministerstvo životného prostredia v najbližšom našom okolí. Hej. Takže asi len toľko na doplnenie. Je to téma skutočne na veľmi veľa otázok a na veľkú diskuziu, ale musíme tie kroky spraviť, pretože viete, ako sa oficiálne k tomu postaví ministerstvo životného prostredia, že nebude jednoducho uplatňovať nejaké prísne sankcie, ale že musíme začať s tým, že termín sa neposunie, aj keď teda Európska komisia od nás chcela toto, aby sme mali splnené v roku 2023. Zrejme sa predpokladá to, že rôzne skúsenosti sa teraz naberú s týmto nábehom, rôzne s občasnosťami, spôsobom nakladania s tým, s množstvami, takže asi do toho 2023 by malo celé Slovensko mať už nejaký ucelenejší systém a bude sa môcť deklarovať, že áno, takto to vieme likvidovať, aj to likvidujeme voči tej Európskej komisii. Takže ja si skôr myslím, že toto sú teraz ešte také obdobia, kde sa všetko ešte hľadá, kde tých otázok bude aj z našej strany veľmi veľa, aj na ministerstvo životného prostredia. Je otázka, že o koľko to zvýši celkové náklady na likvidovanie takéhoto odpadu, pretože tie finančné prostriedky skutočne sú nie malé, aby sme to likvidovali tak, ako je to teraz možné. A na tie objemy toho odpadu to bude skutočne asi najdrahšie likvidovaný odpad v našom meste, keď to prepočítame na 1 kg. To som o tom presvedčený, ale nech sa páči, ešte sme v rozprave, ja som len teda sa prihlásil do rozpravy takisto, lebo skutočne sa veľmi dlho zaoberáme s tým. Máme aj žiadosť, pani vedúca vie, na Enviro fonde, len bohužiaľ aj Enviro fond doteraz ešte sa nevie sa spamätať, ako by nám nastavil. Oni deklarovali, že nám pomôžu, lebo tie vstupné investície budú relatívne vysoké, že nám teda pomôžu, že bude otvorený na to grantový mechanizmus, ale zatiaľ to ešte neupresnili a nemáme. Je avízo, že áno, bude tá výzva a ešte nebola vyhlásená. Hej? Takže aj tam čakáme, že či nám to nejakým spôsobom pomôže pri nakladaní, ale ja si myslím, že pokiaľ sa do tohto pustíme takýmto spôsobom, tak aj sami budeme mať nejaké skúsenosti, ako nám to funguje a čo sa bude na tom eventuálne vylepšiť a možno aj tie kooperácie s tými potenciálnymi firmami, ktoré budeme musieť na to využívať, sa tiež budú nejakým spôsobom vylepšovať a možno viacej precizovať to, čo vlastne potrebujeme a či nám to oni vedia asi v akom rozsahu poskytnúť. Z mojej strany všetko, nech sa páči, ešte sme v rozpráve. Ešte raz, nech sa páči, vám poslanec. Ďakujem. Aj na základe tvojho teraz vyjadrenia v tom, že táto téma si bude vyžadovať ešte nejaké možno dopracovanie a nejakú ešte ani nejakú širšiu odkomunikovanie alebo tak, ale čiže nebudem klásť tu všetky tie otázky, ktoré mi z toho vznikli po preštudovaní tohto všeobecného záväzného nariadenia, ale aj to, čo si povedal, že to bude nemalá finančná položka na likvidáciu alebo zber odpadu ako všeobecne ako také,
bude toto prenesené na plecia občanov, alebo akou formou, a aká to bude asi čiastka, keď to už má začať na nejaké krátke doby. Jednoznačne, že bude to musieť mať tento dopad, pretože my teraz, keď už sme kalkulovali, aké sú náklady, tam sa vlastne kalkuluje na každé zberné miesto. Tam nejde ani o tie objemy, ale o tie zberné miesta. Takže tá logistika je tam jednoznačne najdrahšia, preto som povedal, že poviem to ľudové, ten jeden košťal vyjde ako veľmi, veľmi draho, ale bohužiaľ ministerstvo na tom trvá. A my keď sme tak porovnávali, tak my až po navýšení tohto poplatku, zatiaľ teda, čo máme kalkulácie, kde sa vychádzalo už aj z verejného obstarávania tých nádob, lebo je viacej už dodávateľov na trhu, takže projektoví manažeri, zrovna pán kolega Hudec to má na starosti, takže už sú aj vysúťažené, alebo teda sú už výsledky jednotlivých druhov to obstarávania, pretože jedna vec je obstarať, druhá vec je zase, že kto to bude likvidovať, tiež za koľko to bude vedieť likvidovať, takže tam bude niekoľko obstarávaní. A vyzerá to tak, že my by sme sa mohli dostať na tú úroveň, pri ktorej už dnes je vyrubovaný poplatok za bežný komunálny odpad na Novej Bani, pretože oni sa pohybujú niekde okolo 30 eur teraz, takže my keď by sme započili, neviem teraz, s akými poplatkami oni pôjdu hore, Banská Štiavnica je niekde na poplatku 34 eur, takže viete, že my sme niekde úplne inde aj s tými poplatkami, takže určite keď to prenesieme, tak ešte nedobehneme. Ešte ich nedobehneme s nákladovosťou na jedného obyvateľa. Takže dúfam, že sa nám to podarí tak, ako máme zámysel, lebo my robíme tzv. Kombináciu, my to nenecháme vyložené na tie firmy, ktoré veľmi radi ponúknú aj celý zber, aj celú distribúciu, aj samotný zvoz, dezinfekcia, neviem všetko. My by sme chceli časť toho riešiť vo vlastnej réžii a jedine to, čo technologicky nevieme si zabezpečiť a nemáme také spracovanie, ako je ten koncový spracovateľ, tak to by sme chceli zazmluvniť. Uvidíme, v akom rozsahu on tie služby nám poskytne, lebo samozrejme, že oni sú nastavené, to skutočne tie čísla, ktoré my sme mali v tých prieskumných konaniach, pani Venica vie, ktoré nám tam neskutočne teda podsúvali také čísla, že ja som sa až divil. Ale samozrejme, je to povinnosť, ktorá je prenesená na obce a teraz tie firmy, ktoré majú technológie na spracovanie, no tak využívajú ten priestor a samozrejme núkajú všetko. Hej. To znamená, že my vám to aj zvezieme a vy sa o nich nestaráte, len nám zaplaste ročne, ja neviem koľko, 50-60 tisíc, čo boli tie cifry, pamätáte si, no tak to ako, to sme potom hneď povedali, že asi touto cestou my nepôjdeme, keď sa tak jednoduchšie rozhodli niekde nejaké okolité mesta, sme povedali, keď máme mestský podnik služieb, tak skúsime vo vlastnej režii, skúsime z grantového mechanizmu získať minimálne aspoň na tie vstupné investície, no a uvidíme, ako nám to bude fungovať. Ja osobne si myslím, že mohlo by to takáto kombinácia, ktorú my teraz zvažujeme zaviesť, mohlo by nám to zafungovať za podstatne nižší výmer na jednoho obyvateľa, ako sú v okolitých mestách. Blíži sa na koniec roka, keď budeme schvaľovať nejaký... My tie čísla už budeme vedieť pri schváľovaní rozpočtu, pretože tam sa už bude musieť schvaľovať aj poplatok. To znamená, že tie čísla už budeme vedieť presne, ešte som povedal, jedno verejné obstarávanie už mám za sebou, robíme ďalších, takže uvidíme, ako to dotiahneme do celkovej tej sumy, aby sme vedeli odkomunikovať, aký bude náklad na jedného obyvateľa. Tam sa skutočne nedá počítať množstevný odpad, lebo tu je najväčšia položka, to jedno odberné miesto, ktoré my zo zákona musíme zabezpečiť. To znamená, že či tam aj niečo bude, či tam niečo nebude. Ja osobne si myslím, že toto má ešte veľa, veľa slabých miest, tento zber kuchynského odpadu, ale ministerstvo sa tvári, že to má pod kontrolou, ja si nemyslím. Stanovisko Združenia miest a obcí bolo, aby sa jednoznačne povedalo, akým spôsobom bude a kde regionálne zabezpečené, aby za prvé sa nezneužíval monopol tých spracovateľov konečných a za druhé, aby boli približne rovnaké podmienky pre každého obyvateľa v tejto republike. To znamená, aby sme to nevozili do Košíc, pretože ten Košičan je automaticky zvýhodnený, poviem to obrazne. No toto bol celý problém, prečo mesta a obce stále oponovali s tým, že pokiaľ štát do toho nenaviedol nejaký systém, takže to je
je nie celkom dobrý spôsob, aby tlačili nás, aby sme to začali zbierať, keď ešte nemáme zadefinované, aká bude sieť tých spracovateľov. A toto bol celý nejaký kameň úrazu, prečo aj mesta sa bránili, ale teraz nový minister jednoducho povedal, že neodloží, akurát, že postupne sa bude hodnotiť, ako sa vieme s tým vysporiadať, či lepšie alebo horšie, pretože tie technológie skutočne nie sú ani lacné a nie sú jednoduché na to konečné spracovanie toho kuchynského odpadu. Tam je presne predpísané, aké technológie môžu byť na takéto spracovanie použité. A poviem tak, že na Slovensku, keď už beží skúšobná prevádzka na báze iného spracovania tzv. Smesového komunálneho odpadu, tzv. Tepelnou termizáciou, kde už sa nerobí takto samotný zber a sú tie zariadenie sú skúšobné prevádzky, som to bol pozrieť a videl som to na vlastné oči, samozrejme, že tá skúšobná prevádzka musí prejsť posúdzanie vplyvov na životné prostredie, pretože nie sú to jednoduché veci, tak potom neviem, čo potom spravíme so všetkými tými našimi košičkami, kybličkami a neviem všetkým možným. Takže toto aj z môjho pohľadu sa zdá, že asi by sme nič nestratili na Slovensku, keby tieto skúšané prevádzky boli odskúšané v priebehu roka, pretože hovorí sa o tom, že 2021 by malo ministerstvo o tom rozhodnúť, či bude možné na Slovensku implementovať takéto technológie, pretože vo svete všade sú, táto technológia beží v Poľsku, v Nemecku, veľmi sú rozvinuté, dokonca firmy ich samotné majú, kde teda zabezpečujú stravovanie veľké firmy s 5000 zamestnancami a podobne, takže až to tam splňa nejaké kritériá a sú to tí istí dovozcovia a tí isté firmy, ktoré to distribujú a u nás na Slovensku by sme to tiež teda mohli zaviesť, keď si myslím, že Nemci sú tiež jedna z krajín, Rakúsko takisto, je strašne veľa týchto konečných spracovateľov toho zmesového komunálneho odpadu. Mimo separantu, mimo kompostovania, biologického zložiteľného, ale proste takého klasického zmesového komunálneho odpadu. Takže to je vlastne všetko, čo ja o tej problematike zatiaľ viem a snažím sa aj tam zorientovať v tom, lebo ja som bol skutočne aj na tých ukážkach, v tých zariadeniach, boli sme tam všetci primátori z okolitých miest, sme sa zúčastnili na tej prezentácii tých zariadení, ktoré sú skúšobné prevádzke. Ja osobne si myslím, že toto je cesta do budúcna a nie stále niekde riešiť, koľko nádob budeme mať, na aké separovanie a kam to ešte budeme voziť. Takže dá sa to regionálne veľmi dobre rozmiestniť. Ten dodávateľ povedal, že je to vlastne len skladačka akurát podľa výkonu objemu, ktorý potrebuje a že to sú vlastne zariadenia, budú sa jedno priložiť, dve, tri, hej, ale ten filtračný systém, to je všetko to isté, hej, úplne. Takže ten deklaroval, že kdekoľvek, kde bude o to záujem, tak to môžu nainštalovať, len samozrejme, že ministerstvo životného prostredia musí ustrehnúť všetky tie povolené limity, ktoré tam u nás platia na takéto zariadenie. Po jej strane všetko, nech sa páči, ešte sme v rozprave. Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Bude to nejak možné ako s odstupom času, keď sa to zavedie nejak kontrolovať, napríklad tak, že komunálny odpad vyvážame a niektorí ľudia absolútne kašľú na nejakú recykláciu, plast, sklo, papier, že proste prasnú to do niečoho. Či budú vlastne spoplatnení automaticky domácnosti a že či bude sa podieľať alebo nebude, alebo či sú nejaké také tabulky, že koľko to mesto alebo na počet obyvateľov musí vyrecyklovať, alebo ja neviem. Tie tabulky, pardon, už platia teraz, pani vedúca by vám mohla odpovedať, že podľa toho sa nám spoplatňuje jedna tona úložky na skládke a pokiaľ, a nechce vás strašiť, ale ministerstvo životného prostredia je pripravené tieto poplatky, ktoré sa dneska pohybujú v desiatkách eur za tonu, tak ich cieľová hranica je, že to chcú dosiahnuť na 100 a viac eur. To znamená, že budeme musieť hľadať tie riešenia bez toho skládkovania. Preto hovorím, že bezskládkový systém je ten, tá tepelná termizácia, kde jednoducho ten materiál sa dá používať ako absolútne neškodlivý materiál v stavebníctve, posypový materiál a podobne. Neobsahuje žiadne škodliviny, takže recyklovanie toho odpadu je zabezpečené, ale teraz zatiaľ je taký názor na ministerstve, že postupne, aby sa teda v tomto systéme dosiahlo aj to,
aby boli tí obyvateľa motivovaní postupne dotrieďovanie separantu, lebo tie spoločnosti už nebudú môcť nedotriedený, ani nevezmú nedotriedený odpad. To znamená, že sa stane to, že obyvateľ, ktorý bude mať separovateľnú komoditu v zmesovom komunálnom odpade, bude právo zvozovej spoločnosti mu to neodviesť. Takisto ako bude mať právo firma, ktorá prevádzkuje teraz skládku, že keď prídete s komunálnym odpadom a zistí, že tam je separovateľná komodita, tak jednoducho vás nepustí tam. Skutočne takáto bude cesta ďalej. To znamená, že môže sa stať, že ten dotyčný človek nebude mať zvezený ten komunálny odpad, zmesový, teda pardon, ale potom ostáva otázka, že čo s komplexnou bytovou výstavbou. Hej. Pretože tam potom veľmi ťažko by sme vedeli, ako neodvezieme, ja neviem, celé bytovke. Takže toto je taká trošku slabina toho, čo teraz razí ministerstvo a bude sa samozrejme sprísňovať ten systém a postupne sa bude prechádzať na tzv. Nosievný zber, pretože tam už je potom presnejšie a adresnejšie, ale stále to nosievné, ten nosievný zber u komplexnej bytovej výstavby nikto nevyriešil. Buď teda sa budú robiť výmery podľa všeobecného záväzného nariadenia na bytové spoločenstvo a bytové spoločenstvo bude poplatník a potom je možné voči nemu aj uplatniť takéto sankcie, potom voči nemu je možné aj merateľné hodnoty uplatňovať, to znamená, že toľko to vyseparujete a len toľko to dávate na skladku. Takže aj takáto možnosť sa tam ukazuje do budúcna ako jediná, ale budeme teda, pokiaľ prejdeme na ten nosený zber, budeme musieť aj my upraviť takýmto spôsobom likvidáciu zmesového takého typického komunálneho odpadu, lebo tam ináč na tej komplexnej bytovej výstavbe je to problematické zaviesť aj dosledovať pôvodcu toho, buď teda zle vyseparovaného, alebo vôbec neseparovaného. U tej domácnosti tamto vieme veľmi adresne, že teraz, to znamená, že zafunguje to, ale pravdepodobne asi aj o tomto budeme musieť uvažovať možno aj v priebehu budúceho roka o tom nosievnom zbere. Druhá vec je tá, že čo bude treba, tak bude treba na to vybaviť vážiaci zariadenia, lebo bez tých vážiacich zariadení a presne identifikovaním, koho je to odpad a koľko toho odpadu je. Takže možno, že aj toto bude otázka, s ktorou budeme sa obracať alebo teda žiadať Envirofond, lebo stále oni deklarujú, že teda, aby sme sa tak strašne nebáli tých opatrení tej novely zákona, lebo že budú nám všestranne nápomocní, lebo skutočne potom sa stane to, že to bude musieť prenášať na toho obyvateľa, čo teda nie je najlepšie riešenie. Tí obyvateľia potom sú vlastne konečne tí, ktorí sú v celom tomto systéme tí, ktorí na to doplácajú. A to si myslím, že by nemalo byť takýmto spôsobom. Áno, tie opatrenia by mali byť aj teda jeden z nástrojov spoplatnenia, pokiaľ to nebude robiť, ale za druhej strane aj ten motivačný faktor tam musí byť. A keď to nebude adresné, tak to veľmi ťažko budeme vedieť spoplatniť a zdražieť tomu konečnému, hej, že to nerobí tak. A zase, keď budeme vedieť, kto bude separovať, tak zase, aby mohol byť nejaký spôsob zvýhodnený, ale bez nosievného zberu to nepôjde. Takže aj toto bude otázka, s ktorou sa budeme musieť zaoberať, možno už aj v priebehu budúceho roka. Teda na ten ďalší rok, aby sme to pripravili. Nech sa páči v mojej rozprave. Ja by som sa len doplniť, keď sa jedná o toto VZN-ko, ktorý je veľký ako dôležitý dokument, tak z vedúceho oddelenia výstavby životného prostredia. Ja som poslala kolegom poslancom predstihu aj z toho dôvodu tento dokument, aj staré verzii, aj nové verzii, aby ste nám poslali otázky, pripomienky, námety, návrhy, aby sme teda, keby to bolo fakt niečo také, že sa to dá tam zapracovať, aby sme to už mohli vlastne tu možno mať zapracované, tak ja by som vás prosila na budúce, že tiež skôr a možno vám môžeme poslať aj písomnú odpoveď na to a môžeme to tu napokon vlastne o tom diskutovať už čo širšie, že vlastne, aby sme to tu nezdržiavali tým, že čo to asi mohlo byť, tak ja som to aj z toho dôvodu posielala s vedúcou, že tie námety neprišlo jemi od nikoho, pripomienky ani nejaké ďalšie návrhy, takže sme to uzatvorili tak a predložili tak, aký bol návrh z toho komisii. Ďakujem pekne. Ja ale sa vrátim k tomu, to, čo tu bolo povedané, že tu ešte bude veľmi veľa otázok a veľmi veľa odpovedí. To znamená, že teraz na začiatok treba povedať na rovinu, že musíme to spustiť,
lebo bude nám hroziť sankcia zo zákona a budeme hľadať tie riešenia aj v priebehu roka, lebo skutočne toto si myslím, že sme len na začiatku pri riešenia problematiky odpadov, tak ako teraz presadzuje Ministerstvo životného prostredia. Takže tých otázok a odpovedí určite ešte bude veľmi veľa, ako sme tu už spomenuli pred chvíľou. Takže ja si myslím, že časom, tak ako to bolo povedané, áno, budeme sa musieť k tomu vrácať. Ja predpokladám, že už po tých prvých zisteniach, ako nám to funguje v priebehu budúceho roku, to, čo sa teraz pokúšame, tak budeme musieť vyhodnocovať, ako s tým ďalej budeme robiť a možno aj tie ďalšie opatrenia na to predtriedovanie toho odpadu a samozrejme aj pripravovať sa na ten nosťevný odpad. Lebo ja osobne si myslím, že tá cesta, ktorú razia tie firmy, ktoré idú s tým termickým rozkladom toho komunálneho odpadu, je cesta, ktorá je už definitívna, kde už nemáte žiadne otázniky, ani žiadne veci, čo s tým naďalej. Oni tie veci už vo svete fungujú, tak ja si myslím, aby sme nemýšľali, ja neviem, to, čo už je niekde vymyslené skôr, aby sme sa to snažili tak uplatniť, ako sa to uplatňuje u nich, lebo my u nás aj dobrý úmysel vieme veľmi rýchle pokaziť na Slovensku, že to, čo funguje niekde inde vo svete, tak my si nájdeme hneď vlastnú úpravu a vlastnú variantu. Takže nech sa páči, sme v rozprave. Pán poslanec Štifnič. Ďakujem. Ja by som chcel len zareagovať krátkosti na teda pani zastupkyňu primátora v tom smere, že naše otázky, ktoré tu boli položené, aj z mojej strany, myslím si, že strany pána Huberta, neboli smerované na zmenu tohto všeobecného záväzného nariadenia, ale na to, aby boli dopovedané veci, ktoré by ste nám napísali v odpovediach, nepočuli by ich občania, alebo tak či tak by sme sa u nich tu bavili, pretože budeme konfrontovaní s týmito otázkami a s mnohými viacerými, ešte ktoré som mal ja k tomuto materiálu, ale samozrejme aj pre krátko času, alebo toho, že táto problematika je veľmi rozsiahla a uvidíme, čo nám prinesie ten samotný život, tak to nebudem tu prezentovať, ale len hovorím o tom, že ľudí bude zaujímať o tom, koľko nás to bude stáť, aký to bude mať osob, nebude mi to tam smrdieť alebo nejakým spôsobom ináč obmedzovať môj život, hej, v tom priestore alebo tam, kde to bude uložené. Vzniknú otázky ohľadom toho, že napríklad ten poplatok u nás je pre všetkých rovnaký, pre každého jedného občana, okrem tých teda tých dôchodcov alebo tak, ale či to je individuálna alebo sídlisková, hej, bývanie, mnoho tých individuálnych bytových domov majú nejaké hospodárske zvieratá alebo niekde, kde takýto odpad vedia zúžitkovať takýmto spôsobom. A napriek tomu sa aj tento poplatok dotkne. Takže to len hovorím, že tieto otázky vznikli z toho, nie na zmenu všeobecného záväzného nariadenia, ale z toho, čo sa pripravuje a ako sa to, aký to bude mať dosah a dopad na našich občanov. Ďakujem. A ako sme povedali, že určite toto je vec, ktorú jednoducho musíme splniť tak, aby sme v prípade kontroly inšpekcie životného prostredia povedali, áno, máme prijaté všeobecné záväzné nariadenie, áno, máme vysúťaženého, ideme toto zabezpečovať, áno, máme zmluvného partnera, ale fakt v priebehu budúceho roka uvidíme, koľko bude tých otázok, ktoré budeme musieť sa k ním vracať aj na zastupiteľstve, ale ešte raz hovorím, že aj v prípade toho, že u nás by zhruba tá kalkulácia, ktoré teraz sa rozprávame, sme sa dostali na ten poplatok na toho jedného obyvateľa, tak stále to nedosahnešie poplatku v okolitých mestách, pretože podobný systém má Banská Štiavnica, podobný systém Nová Baňa a tam ešte teraz pred navýšením skutočne už mali vyššie poplatky, neporovnateľne vyššie poplatky ako my. Ale to záleží o tom, ako majú tam zvolenú logistiku, to je každého individuálne, koľko separujú, koľko majú, lebo keď sme sa o tom rozprávali, tak napríklad teraz my, keď už deklarujeme, koľko my vyseparujeme komody, tak podľa toho sa nám spoplatňuje úložka tony na skládke, lebo sú nejaké normy, ktoré hovoria o tom, že teda Slovensko koľko chce dospieť, teda koľko percenta separantu alebo vyseparovania z celkového odpadu, koľko chce dosiahnuť, tak jednoducho podľa toho upravuje výšku tej tony. Zatiaľ to robia takýmto spôsobom. Hej, proste prevádzkovateľ povie áno, títo jednoducho vedia toľko a toľko. My keď deklarujeme životnému prostrediu, že toľko a toľko to hlásení deklarujeme, že koľko sme vyseparovali, tak podľa toho pre mesto Žarnovica je schválená tona za skládku na tejto
skládke komunálneho odpadu, zmesového. Ale to je zatiaľ, hej? To je zatiaľ, preto hovorím, že musíme robiť, aby sa čoho najmenej tam odviezli, pretože poznám okolité obce, ktoré skutočne majú dvojnásobok za tonu za uloženie, takže zatiaľ to robia takto, ale bude to sprísňované, tak ako hovorím, že jednoducho príde aj tzv. Pretriedovanie. To znamená, že už nebude môcť pustiť tam ani tá prevádzková, ten prevádzkovateľ tej skládky takéto vozidlo, keď je tam zjavne množstvo separantu, pretože jemu sa môže stať, že jemu zase príde inšpekcia životného prostredia a povie, že porušuje záväzné vyhlášky ministerstva a môže mať zase sankcie on ako prevádzkovateľ skládky, že zobral vôbec taký odpad tam. Preto hovorím, že určite ešte ďalšie kroky budú následne aj v priebehu budúceho roka sa musieť možno aj z našej strany prijímať, vyhodnocovať tie opatrenia a určite ja nemám žiaden problém, pretože túto problematiku budeme musieť spoločne riešiť, aby tie informácie boli možno na každom zastupiteľstve, nie len vám, ale aj tej verejnosti, tak ako to bolo povedané. Dobre? Nech sa páči. Ešte pán poslanec. Ešte to som chcel tomu povedať, že vlastne aj tých ľudí treba potom tak oboznámovať s tým odstupom času, že to dotrieďovanie, čím menej toho budeme robiť, tým menej nákladov to bude, tým menej sa na tú skládku vyvezie tí ľudia, že možno hlavne v tej sídliskovej časti, kde sa to dáva do toho spoločného všetkého, že tou osvetou a tým, že nebudeme si spoplatňovať tie ceny niekde veľmi vysoko, možno, že troška lepšie začnú separovať a možno tomu napomôže aj ten zákon, ktorý by mal byť o zálohovaní petfliaž. Takže si myslím, že toto je aj na tých samotných ľuďoch, hlavne v tých usadlostiach tých väčších. Ale osvetu určite mesto by malo robiť potom, no, v priebehu takú väčšiu. Pokiaľ by sa našiel univerzálny model, tak vyspelé krajiny sa už so zálohovaním petfliaž veľmi nezaoberajú, pretože tam automaticky tá firma to vie vyrecyklovať, to znamená, že vedia sa toho zbaviť veľmi, veľmi rýchle, takže oni prišli na to, že nie je potreba to recyklovať. Ale svet sa vyvíja, aj tie technológie sa vyvíjajú, takže uvidíme, čo nám čas priniesie. Dobre, a si myslím, že áno, určite o tom, že tí ľudia tí informácií mali mať čo najviac, ako nakladať s odpadom, to je fakt pravda. Pán poslanec, nech sa páči. Takého praktického hľadiska, že asi kedy sa to plánuje tým občanom dať tieto všetky veci, plus ako sa im to bude distribuovať a že či budú mať nejaký letak k tomu, že čo tam všetko patrí a tak ďalej. Všetko pripravíme, keď to budeme mať hotové. Uvidím, že čo bude možné z recyklačného fondu, teda z Envirofondu, tak aby som bol presný, lebo stále si mýlime recyklačné voči OZVčka. Z Envirofondu, čo môžeme získať, hej, kedy by to mohlo byť, lebo to všetko, pokiaľ oni nám schvália, pokiaľ my tam budeme úspešní v nejakej žiadosti, v nejakom projekte, tak to potrvá chvíľku aj s tým verejným obstarávaním. Ale my tie verejné obstarávania už robíme, a kolegyňa potvrdí, my už robíme dopredu, lebo vieme, že čo by mohlo byť predmetom, a my už dopredu robíme tie verejné obstarávania, tak aby sme sa už nemuseli s tým zabávať, že jednoducho, keď vybehne tá výzva, tak aby sme mohli veľmi rýchle dať tú žiadosť. Ale bez ohľadu na to, my už niektoré veci budeme realizovať, lebo až bude výzva postavená tak, že budú nám započítané aj formou refundácie tie náklady, tak jednoducho ja sa nebraním tomu, aby sme čo najskôr možno z vlastných zdrojov to zakúpili, aj to vysúťažené. A pokiaľ by nám to bolo schválené aj formou, že nám to budú refundovať možno niekedy v apríli, alebo ja neviem kedy, to je úplne jedno, len aby sme čo najskôr mohli s tým začať, tak určite neviem vám teraz povedať, skutočne, lebo Envirofond už slúbuje 2 mesiace, že intenzívne pracuje na tej výzve a zatiaľ nie je nič na svete, takže keď bude akákoľvek informácia, tak aj na zastupiteľstve viem vám to povedať, môžeme sa k tomu vrátiť, môžeme ďalej informovať tých ľudí, ale určite tá masívna informovanosť bude musieť byť za schránkovaním materiál, odkedy to bude, kedy si budú môcť čo vyzdvihnúť, ako to bude distribuované aj o tom systéme, takže určite znovu tie informačné letáky budeme musieť aj niekoľkokrát po sebe zrejme dať zaschránkovať tým ľuďom, aby neboli nejakým spôsobom z toho dezorientovaní. Takže teraz momentálne neviem odpovedať,
úplne presne. Môžeme sa k tomu vrátiť aj na budúcom zastupiteľstve, zrovna môžeme potom prosiť aj projektového manažera, ktorý to má na starosti, aj tie súťaže. Možno, že už bude aj tá výzva na svete a budem vedieť vám konkrétnejšie odpovedať. Dobre, sme ešte teda v rozprave k tomuto bodu. Pokiaľ nie sú nejaké dotazy, pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o návrhu uznesenia, tak ako odporúčala svoje rokovanie Mestská rada, kde Mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecné záležitosti nariadenie, tak ako je v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu, Ďakujem pekne, nikto sa nezdržá, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 6, a to sú zásady hospodárenia a nakladania s majetkom mesta. Tento materiál predkladá pani vedúca správy majetku mesta, pani inžinierka Beťková. Nech sa páči, pani vedúca. Na základe výkonnej kontroly dodržiavania uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a interných noriem pri hospodárení s majetkom mesta, vykonaných hlavnou kontrolou okolo mesta a následne prijatých opatrení bolo potrebné jednoznačne vymedziť zóny, ktoré sú uvedené v legende cenníkov. Následne sme v organizačnej smernici 46 upravovali výšky stanovených finančných limitov pre mestské zastupiteľstvo a primátora mesta, aby bola jednoznačne vymedzená kompetencia orgánov obce, ktoré sú vymedzené v článku 3 tejto smernice. Do kompetencie primátora pribudol nájom a vypožička mestského športového areálu za účelom konania športových a kultúrno-spoločenských podujatí, ktorého trvanie s tým istým nájomcom neprekročí 10 dní v príslušnom kalendárnom mesiaci, tak ako stanovuje zákon. Aktualizovali sa cenníky, ktoré tvoria prílohu organizačnej smernice 46. Pribudol cenník číslo 6, ktorý stanovuje minimálnu výšku jednorázovej odplaty za zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica vecným bremenom prípojkom na existujúce inžinierske siete. Cieľom zapracovaných zmien bolo zefektívnenie práce a pružnejšie reagovanie na požiadavku zo strany občanov pri povoľovaní zjazdov, umiestňovaní inžinierských síť na pozemkoch vo vlastníctve mesta. Na zasadnutí Komisie financie správy majetku dňa 11.11.2020 boli zapracované zmeny v OS46 prerokované a hlavná kontrolórka predniesla pripomienky, ktorými sa komisia stotožnila a odporúčala ich zapracovať. Ďakujem. Ďakujem, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozprávu, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi teda ukončiť rozprávu k tomuto bodu a nechať hlasovať o návrhu zásad, s ktorými sa stotožnila aj Mestská rada na svojom rokovaní, návrh na uznesenie, ktoré mestské zastupiteľstvo schvaľuje štvrté vydanie zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tak, dostali sme sa k bodu číslo 7 a to je návrh na odvolanie a schválenie člena dozornej rady Mestského podniku služieb. Tento materiál predkladá inžinierka Kazimírová, zástupkyňa primátora. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ako máte v dôvodovej správe, predložené materiály uvedené, že dozornú radu plat členov schváluje Mestské zastupiteľstvo. Dozorná rada pri Mestskom podniku služieb je 5 členov. Jej členmi sú teda poslanci Mestského zastupiteľstva a 2 zamestnanci Mestského úradu. Tým, že vlastne naša kolegyňa inžinierka Svetlana Škodová nastúpila na materskú dovolenku 28. tak navrhujeme v ďalšom návrhu uznesenia na jej miesto vlastne navrhujeme inžinierku Milanu Budinskú, ktorá je vlastne aj profesne po nej na tej pozícii vedúcej ekonomického úseku. Dobre, takže je to vlastne pomerne formálna vec, ale cez to všetko otváram a rozpravu k tomuto bodu, pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dotazy. Dovolte, aby som ukončil rozpravu. Nechal hlasovať o návrhu na uznesenie
kde mestské zastupiteľstvo odvoláva, tak ako sme v texte poprosil, hlasujem o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje za člena dozornej rady, tak ako uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tým sme vyčerpali po číslo 7 a dostali sme sa k bodu číslo 8 a je to návrh školských vzdelávacích programov, výchovných programov škôl a školských zariadení, zriadiateľské pôsobnosti mesta. Tento materiál predkladajú postupne jednotliví štatutári. Centrum voľného času tento materiál predkladá pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem. V podstate v tom výchovnom programe zariadenia sa v podstate nič nemení, zostáva všetko naďalej nezmenené, len bol doplnený a novelizovaný bod číslo 7, a to hodnotenie pedagogického odborného zamestnanca zariadenia na základe schváleného plánu profesijného rozvoja zariadenia na roky 2020 až 2024, ináč všetko ostáva nezmenené. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani riaditeľka, nech sa páči, otváram k tomuto budú rozpravu. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som rozpravu ukončil a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporučila mestské zastupiteľstvo prijať v takomto znení aj mestská rada na svojom rokovaní. Poprosím vás, teda hlasujeme o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje výchovný program Centra voľného času. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Prejdeme do bodu číslo 9 a to sú správy jednotlivých zariadení školských a výchovno-vzdelávacích inštitúcií. Nech sa páči, materiály predkladajú postupne pani riaditeľka základnej školy, pani magistra Miroslava Cenderská. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. Takže správa o výchovno-vzdelávacej činnosti je výsledkom v podmienkach za školský rok 2019-2020. Je rozdelená do niekoľkých kapitol. Obsahuje identifikačné údaje, obsahuje aktivity na verejnosti, SWOT analýzu, výsledky hospodárske, výsledky súťaží, olympiád, projekty. Čiže podrobnejšie informácie, ktorú celá táto správa obsahuje, ste mohli dostať v nahliadnutí, takže ak máte prípadne nejaké otázky, môžem zodpovedať. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Kolegyne, kolegovia, ja otváram k tomuto materiálu rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy na pani riaditeľku ako predkladateľa, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu o výchovnom vzdelávacej činnosti, jej výsledku a podmienka základnej školy. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem pekne, pani riaditeľka, aj vám za to, že ste prišla medzi nás a odprezentovala tento materiál. Budeme pokračovať v bode číslo 9 a druhý materiál predkladá pani riaditeľka materskej školy. Pani riaditeľka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Správa je členená takisto ako aj pani riaditeľka zo základnej školy vravela na jednotlivé časti. Práve sú obsiahnuté všetky údaje, ktoré sa týkajú chodu materskej školy, realizácie výchovno-vzdelávacieho procesu, vyučovania celkového ďalšieho vzdelávania pedagogických zamestnancov, rozvíjania osobnosti dieťaťa v konkrétnych oblastiach, aktivity prezentácia materskej školy na verejnosti počas školského roka, finančné hmotné zabezpečenie, príjmy a výdavky organizácie, vyhodnotenie koncepčného zámeru materskej školy, ďalej sú odporúčania pre ďalší rozvoj materskej školy a správa obsahuje v tej záverečnej časti aj časť, ktorej je hodnotenie realizácie školského vzdelávacieho programu počas mimoriadneho prerušenia školského vyučovania počas zatvorenia materskej školy z dôvodu pandémie COVID-19.
celkové práce zamestnancov počas tohto náročného obdobia. Takže to je asi tak všetko a také dôslednejšie vypracovanie tej správy vlastne ste mali predložené, tak ak niekto má k tomu nejaké otázky, nech sa páči, môžem odpovedať. Pani riaditeľka, ďakujem pekne, kolegyne, kolegovia, nech sa páči. Otváram rozpravu, pani riaditeľka, je vám k dispozícii, nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť aj mestská rada som rokovaní, kde mestské zastupiteľstvo schváluje správu o výsledkách a podmienkach výchovno-vzdelávacie činnosti materskej školy. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu a je to správa o výchovno-vzdelávacej činnosti zo základnej umeleckej školy. Tento materiál predkladá pani riaditeľka Poverná. Nech sa páči, pani riaditeľka. Ďakujem veľmi pekne. Správa o výchovno-vzdelávacej činnosti základnej umeleckej školy bola vypracovaná za školský rok 1919-1920. Ešte v tomto školskom roku bol riaditeľom pán Patrik Kontko. Všetko vlastne formálne sa správa zaoberá počtom žiakov, učiteľmi, ktorí fungovali na tejto škole v tomto roku, výsledkami výchovno-vzdelávacej činnosti, formou, ktorou boli ukončené absolventské skúšky a rôzne, poukazuje na rôzne aktivity vzhľadom k verejnosti, škola verejnosť, škola rodičia, poukazuje na rôzne výsledky, ktoré škola vlastne v tomto školskom roku mala v súťažiach a v rôznych projektoch. Najviac, čo sme hrdí, tak je to projekt Žarnovické pódium, ktoré vlastne naša škola organizuje a má veľmi dobrý ohlas. V minulom školskom roku 1919-1920 prebiehal tejto súťaže štvrtý ročník a veľmi výrazné a veľmi dobré výsledky sme mali aj vo výtvarných súťažiach a hudobných súťažiach, ktoré boli organizované či už regionálne alebo celoslovenské, ale aj na medzinárodnej úrovni. Správa ďalej predkladá výsledky hospodárskej činnosti a rôzne teda materiálno-technické zabezpečenie. Podrobné rozpracovanie správy vám bolo vlastne podané. Takže nech sa páči, až by ste mali nejaké otázky, rada odpoviem. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Nech sa páči, otváram rozpravu, pani riaditeľka, vám je k dispozícii. Nech sa páči, kolegyne, kolegyne. Pán poslanec Huber. Chcem sa opýtať na základnú umeleckú školu, tam od jary sa veľa toho už hovorilo ohľadne aj tej pandémie, aj tých platieb, aj všetkého. Je tam nejaká citeľná odozva od rodičov, že je menší záujem alebo tak proste o druh tejto školy, alebo vlastne akým spôsobom je tá komunikácia základná umelecká škola teraz ďalej voči rodičom, lebo sa mi dostalo tiež tak trošku do uši, že niektorí aj sa odhlásili alebo chceli odhlásiť a či je tá komunikácia alebo vlastne ako to funguje ďalej teraz. No, základná umelecká škola v tomto období to nemá veľmi ľahké, lebo vlastne musíme riešiť viacero problémov, ako komunikovať s rodičmi aj so žiakmi a ako viesť to vyučovanie tak, aby sme vlastne nejakou formou nahradili to prezenčné štúdium, tom dištančnou formou. Sú tam rôzne formy. V hudobnom odbore sa vlastne zameriavame, učitelia komunikujú online cez rôzne internetové aplikácie, kde vlastne žiakom priamo komunikujú so žiakmi alebo priamo im dávajú nahrávky a vlastne žiaci prostredníctvom rodičov posielajú nahrávky naspäť. Potom vo výtvarnom odbore tiež buď sa nahráva postup nejakých prác, alebo
komunikujeme prostredníctvom mailov a žiaci nám cez rodičov mailov posielajú práce naspäť. Maily. Zároveň sme zriadili aj takú provizornú schránku na budove školy, do ktorej nám posielajú alebo hádzujú výkresy na súťaže, ktoré posielame. Chcem podotknúť, že napríklad aj teraz sme poslali práce na súťaž do Piešťan, zázračné divadlo, kde sme získali prvé miesto, je to medzinárodná súťaž a v kategórii základných umeleckých miest sme sa umiestnili na prvom mieste, čo veľmi sme sa potešili teda tomuto, že aj takáto veľmi pekná cena sa nám v tomto období podarila získať. Takže základná umelecká škola funguje a robíme všetko preto, aby sa aj tí žiaci, aj tí rodičia, aby boli spokojní v takej miere, aké je to možné. Ale to som hlavne chcel vedieť, či vy máte taký pocit, že je ten úbytok tých žiakov alebo markantný, alebo ja neviem, len to prešlo tak nejak. Proste, lebo to bola veľká taká komunikácia s tými rodičmi, aj na mňa sa veľa razy obrátili, aj mailami, aj proste... Samozrejme, nie každému táto forma výučby vyhovuje. Napríklad niektorí rodičia sa pýtajú, že či napríklad nebude nižší poplatok za základné umelecké školy, za ako od rodičov. A niektorí rodičia aj požiadali o prerušenie štúdia žiaka. Či je to ten markantný nejaký? Nie je to až nejaký markantný, ono... Najväčší úbytok sme mali asi na prelome rokov, školských rokov, a teraz od septembra nám odišlo asi 10 žiakov z 248, takže myslím, že nie je to až také markantné, ale je to viditeľné. Ďakujem, pani riaditeľka. Súhlasím s tým, že nie je to jednoduché, hlavne pri základnej umeleckej škole, pokiaľ nie je umožnený ten denný kontakt a štandardne to vyučovanie. A myslím si, že dosť sa nespravilo v období, keď sme sa mohli pripraviť na takéto obmedzenia vo vyučujúcich procesoch, aby sa nám nestalo to, že buď teda bude klesať o to záujem, alebo v základných školách jednoducho sa nevyučujú tie predmety, ktoré jednoducho sú nevyhnutné a bude sa znižovať úroveň toho vzdelania. To je môj osobný názor a zatiaľ sa nič nespravilo, aby ste mohli plnohodnotnejšie robiť tzv. To dištančné vyučovanie. Myslím si, že to, tá prvá skúsenosť bola asi o tom, ako sa pripraviť, lebo neviem si predstaviť, čo príde, až príde možno tretia vlna, že ako nám bude naše školstvo. A u vás je to asi najmarkantnejšie, lebo nie je to povinné školstvo, to znamená, nikoho tam nemusíte nútiť. Ale cez to všetko, aj z týchto podmienkach, že to zvládate, skutočne pre všetkých vás platí to, že teda ďakujem pekne, že to zvládate do takých podmienok, ako to zvládate, pretože táto doba pre vzdelávanie vôbec nie je jednoduchá. Je veľmi komplikovaná, veľmi zložitá. Pokiaľ teda nemáte nikto na pani riaditeľku dotaz, ja by som teda ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje správu tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Posledný tento materiál správu o výkonnom vzdelávacej činnosti predkladá pani riaditeľka Centrálneho voľného času. Nech sa páči, pani riaditeľka. Ďakujem. Tak správa o výchovnej vzdelávacej činnosti nášho zariadenia je takisto rozpracovaná v dvoch častiach. V tej prvej pedagogickej je rozpracovaná činnosť a zameranie zariadenia, takisto poradné orgány, ktoré zariadenia má, čiže rada školy a vedecká rada. Údaje o počte detí, ďalej sú to záujmové útvary a vedúci záujmových útvarov a takisto pedagogické odborní zamestnanci zariadenia a ich vzdelávanie. Posledná časť sú údaje o príležitostných aktivitách a samozrejme o súťažiach a prezentácii nášho zariadenia, nakoľko naše zariadenie organizuje aj športové súťaže, olympiády a súťaže záujmovej umeleckej činnosti, ktorým nás poverilo Ministerstvo školstva.
Takisto je tam zmienka aj o vzdelávacích poukazoch. V tej druhej časti, v tej ekonomickej, je to materiálno-technické zabezpečenie a takisto zabezpečenie finančné a sú vypísané položky, kde a na čo vlastne boli používané peniažky z finančného rozpočtu a v akej výške. No a posledným bol cieľ zariadenia, ktorý žiaľ sa nám nepodarilo úplne naplniť, nakoľko v podstate 16. marca sme museli zájmovú činnosť alebo vôbec činnosť Centra voľného času prerušiť na základe šíriaceho sa ochorenia COVID-19, čo nás veľmi mrzí, pretože sme mali ešte pred sebou množstvo súťaží, množstvo reprezentácií, či už v rámci okresu, kraja, Slovenska. Žiaľ, toto sa nám nepodarilo naplniť a takisto ani letnú činnosť z hľadiska hygienického a zdravotného sme tiež akože neorganizovali toľko. Pani riaditeľka, ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tejto časti bodu rozpravu. Pokiaľ nikto sa nehlási do diskusie, pani riaditeľka, ďakujem pekne. Ukončil by som rozpravu k tomuto materiálu a nechal hlasovať o návrhu uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje správu výkonu vzdelávacej činnosti a jej výsledkov v podmienkach centrálneho času. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa teda do bodu číslo 10. Ja vám, pani riaditeľky, všetkým ďakujem a ešte raz dúfam, že zvládneme spoločne túto situáciu, pretože to, čo robíte za týchto podmienok, vôbec nie je jednoduché a snáď teda táto situácia čo najskôr pominie. Bod číslo 10 máme správy z kontroly hlavnej kontrolky mesta a tento materiál predkladá hlavná kontrolka inžinierka Balko, nech sa páči. Takže predložila som vám správu o výsledku kontroly, ktorá bola zameraná na informačné povinnosti kontrolovaným subjekt, informačné povinnosti v zmysle zákona o verejnom obstarávaní a v zmysle zákona o osobnom prístupe k informáciám. Kontrolovaným subjektom bola Materská škola Andreja Sládkoviča. V kontrole najzávažnejšie nedostatky boli zistené nedodržením informačnej povinnosti v zmysle zákona o verejnom obstarávaní, a to nezverejňovaním súhrnných správ podľa paragrafu 10, 10 a 11 a paragrafu 117 odstavec 6 zákona v kontrolovanom období. Ďalšie zistenie závažnejšieho typu bolo v súlade vlastne so zásadami, ktoré sme prijali v minulom roku, ktoré schválilo zastupiteľstvo. Bola schválená organizačná smernica, v zmysle ktorej som ja aj v súlade so zákonom, aj v súlade s uvedenou smernicou, s odpovednou osobou za ochranu oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. No a v kontrolovanom subjekte som zistila vlastne podpísanie zmluvy s externým dodávateľom na túto činnosť, čiže tu bolo porušené ustanovenie zákona o rozpočtových pravidlách. Ďalej menej závažnými zisteniami bol rozpor v organizačnej smernici týkajúce verejného obstarávania a zistenia v súvislosti so zverejňovaním zmluv. K jednotlivým nedostatkom boli odporúčané postupy a boli prijaté vlastne už v predložených prijatých opatreniach, ktoré majú byť splnené do 15. januára budúceho roku. Takže toto je z mojej strany všetko, ak máte nejaké otázky. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otvárať k tomuto budú rozpravu. Pokiaľ sa nikto nehlási, dovolte mi, že som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, tak ako odporúčil na svojom rokovaní mestskom zastupiteľstvu prijať aj mestská rada. Poprosím vás teda, hlasujeme návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Keď sme sa dostali do bodu rôzne, v bode rôzne, pôvodne teda mali byť zaradení tí projektoví manažéri. Ja len pre vašu informáciu, viete, že stále
sa stretávame s tou situáciou, ktorá pretrváva, to je, že verejnosť teda sa zúčastňuje toho aktívneho testovania. Zatiaľ teda u nás to stabilné miesto je vytvorené. Vyššie informácie, aby som teda poprosil pani zástupkyňu, pretože veľmi intenzívne komunikuje aj s tými, ktorí zabezpečujú tú službu, nech sa páči. Tak ja by som chcela kolegov poslancov aj širokú verejnosť, aj vás, aký prítomne informovať, ak ste nezachytili informáciu možno cez televíziu Panoráma alebo cez miestny rozhlas na webovom sídle mesta, to máme, že vlastne už každý pracovný deň je testovanie na COVID-19 od 8. do 16. priestoroch vlastne mestského športového areálu, kde zdravotníci majú prestávku od 12. do 12.30. Ja možno ešte zopakujem, že aké doklady je potrebné si predložiť, lebo my spomínali, že niektorí tí starší, hlavne občania, neprídu s občianským preukazom. Keď je dieťa, tak má preukaz poistenca. Môžu tam prísť osoby, ktoré sa cítia možno zdravotne zle, že majú podozrenie, že majú COVID-19, alebo teda ak idú na vyšetrenie, že to vyžaduje ich ošetrujúci lekár, alebo teda potrebujú do zamestnania, ak zamestnávateľ takýto doklad potrebuje, certifikáty vydávajú a antigenové testovanie na COVID je bezplatné. Ešte podotýkam, že vlastne takéto antigenové testovanie sa vykonáva aj v Novej Bani, ak by teda niekto nemohol ísť tu zahrnúť z nejakého dôvodu, alebo že by tu bolo veľa ľudí, takže od 9. do 11. ale utorok, stredu alebo štvrtok. Toľko k testovaniu a ak môžem ešte, keď nebo tie rôznom, som pokračovala. Ja by som chcela poprosiť kolegov poslancov. Sme to spomínali, som to spomínala tu na tých dôležitých dokumentov, ako bolo väzenko o odpadoch alebo o zásady hospodárenia s majetkom. Ja keď považujem za potrebné a dôležitý dokument, tak ja sa vám ho snažím poslať. Nie je to moja povinnosť, aby teraz ste mali predstihu. Tak ja by som vás poprosila a požiadala, aby ste, keď napíšem tam, že po obdržaní mailu poprosím potvrdiť prijatie mailu krátkou správou, tak si nájdete tú minútu času, prosím vás pekne, a odpovedzte mi krátkou správou, kolega Uber, prosím ťa, lebo ty permanentne nereaguješ absolútne na žiaden mail. Tak jednoducho, keď si ja nájdem čas na toto, tak vy si nájdete čas, aby ste reagovali. Neviem, či si ten mail dostali, či mám dobrú adresu, či si nezmenili adresu. A keď to považujem, že sú to dobré, tak dôležité dokumenty, tak by som vás poprosila, aby ste mi jednou krátkou správou zareagovali. Ďakujem pekne. Ja ešte v súvislosti s tou pandémiou, taká informácia pre vás momentálne. My zhruba ako mesto Žarnovica sme mali výdavky spojené niekde na úrovni okolo 70 000 eur, ktoré sa týkajú od začiatku roka. Tá situácia vyzerá, že teda ešte bude pretrvávať nejakú dobu, takže nie je to jednoduché aj z pohľadu rozpočtu mesta, keď by boli nám krátené tie príjmy. Takže uvidíme, ako to nakoniec teda dopadne. Niečo teda štát nám prislúbi, že nám bude po verifikácii refundovať, ale nie je to dobre nastavený systém, treba povedať na rovinu, pretože my znášame náklady aj mnohých iných miest a obcí. Nie je to veľmi adresné, pretože na tom stávom odbernom mieste, alebo tie odberné miesta, ktoré tu boli, tak sa testoval kdekto a jednoducho potom sa to nejakým spôsobom dáva dohromady a verifikujú sa tie údaje. Takže nie je to najšťastnejší systém, takto ako to funguje. Vzhľadom na to, že ešte doteraz nemáme refundáciu týchto nákladov a už sa pripravuje teda ďalšie. Hovorí sa o tom, neviem teda, ako to bude fungovať, lebo my zrovna nepatríme medzi tie regióny alebo respektíve mesta, kde je tá situácia vážnejšia. Takže neviem, ako sa rozhodnú na ústrednej úrovni, či už teda nejaký krízový štáb, alebo kto to teraz bude organizovať. Tak len to chcem povedať, že nevieme ešte, aké všetky výdavky budeme mať s týmto spojené v tomto roku. Pre vašu informáciu len takáto zatiaľ informácia, ale skutočne tá situácia stále je v riešení, takže uvidíme ešte, aké budú na nás skladené nejaké ďalšie požiadavky. Z mojej strany všetko, do budú rôzne, nech sa páči. Pán poslanec. Ešte ja mám tak za potrebu sa popýtať, možno to už odznelo, ale bol by som rád, keby aspoň z tohto bodu rôzne, keďže sa nejedná o majetok mesta, ale
Jedná sa o ničenie majetku mesta, čo sa týka toho nešťastného folkloru a tečenia vody pred cintorínom. Či by nebolo vhodné nejak listom alebo nejak upozorniť bovárovskú spoločnosť, aby nás zaradili do nejakých svojich investícií a aby to nejak prehodnotili. A poprípade, či by to bolo hodné už na dnešnú roku. Pani vedúca, nech sa páči, pretože my stále sa snažíme s nimi komunikovať, niekedy lepšie, niekedy horšie, nech sa páči. My sme toto už vlastne riešili, my sme písali priamo aj na Stredoslovenskú vodárenskú a bolo nám odpísané, že tento problém sa bude rušiť budúci rok, že je to zahrnuté do plánu 2021. Tak sme dostali odpoveď. Dúfam, že to bude zase bude realizovať. Stále o ten istý nejaký taký permanentný problém na časti toho potrubia, kde mám pocit, že ako keby si nie každý dobre plnil svoje zmluvné podmienky, ktoré tam majú stanovené, ale to už je vzťah medzi vodárenskou majetkou a vodárenskou prevádzkou, do ktorého nám sa veľmi ťažko vstupuje. Keby sme boli možno aspoň majoritný vlastník, že máme právo ovplyvniť aj investičný plán, aj takýmto spôsobom, tak ako určite áno, ale tento model nemyslím si, že bol šťastný, ktorý bol zvolený pri transformácii vodárenských spoločností a potom teda aj ešte ďalšom rozdelení. Veľmi, veľmi ťažko sa potom ovplyvňujú tieto veci aj z našej pozície. Takže, ale tá informácia platí, že teda konečne na tom kritickom mieste by mala byť zabezpečená nejaká súvislejšia výmena toho potrubia, lebo je to tam veľmi zlom stave. Dobre, sme v bode rôzne, nech sa páči, kolegyne, kolegyne. Pán poslanec Uberg. Chcel by som sa opýtať na to antigenové testovanie, že keď náhodou je nejaká pochybnosť, že ten človek je chorý a tam mu nevinde nejaký pozitívny výsledok a ide na, ja neviem, na zdravotné stredisko, aj kolegyne by som sa opýtal vlastne, ako je to tam v tých nemocniciach, tie PCR testy fungujú, potom zase tie záchytné? Lebo dva dotazy som mal na to. Spoločnosť Medicon SR Nová Baňa, kde komunikujem intenzívne s Ingetou Forgáčovou, že postup je taký, keď z dneskajšieho dňa budú nejaké pozitívni, tak ona ich nahlasuje hneď na regionálny úrad verejného zdravotníctva, to je vlastne na základe usmerenia ministerstva zdravotníctva a do informačného systému COVID-19. A jednoducho už potom úrad verejného zdravotníctva, oni mu dajú vlastne inštrukcie, keď je pozitívny do tej obálky, kde má certifikát, kde vlastne má ísť. Určite nemá ísť na zdravotné stredisko, aby všetkých tam nakazil. Má sa odobrať domov a vlastne komunikuje už len cez telefón a vlastne finálne verejného zdravotníctva ho osloví a už zbierajú tie kontakty, s ktorými bol. Je pravda, že posledný týždeň v našej Žarnovici, v našom meste, každý deň máme nejakých pozitívnych 5, 6, 7, no ale potom aj samozrejme aj z okolitých obcí. Ťažko je to vyhodnotiť, samozrejme nám to ani nepenáleží, s tým sa zaoberá. Štatistiky vedú vlastne zdravotnícke zariadenie vlastne Medicon. Ale každopádne potom nastavuje postup pre toho pozitívne testované úrad verejného zdravotníctva. Dobre, nech sa pán poslanec Uberiš. Chcem sa opýtať na zimnú údržbu, teraz samosprávy dostali do vienka aj zabezpečovanie odhrnenia chodníkov a týchto všetkých vecí. Ako je to tu podchytené, lebo niektoré samosprávy som počul, že dávali do prenájmu nejakým ľuďom čistenie nejakých úsekov alebo tak, že vlastne ako to máme zabezpečené teda tu v meste? Tento zákon už platí druhý rok, takže my sme toto zabezpečovali už aj v minulosti, ale treba zase povedať jednu vec, že tam sa bijú dva zákony a veľmi ťažko potom by sa hľadal niekto, kto je za to zodpovedný. A toto tvrdíme, upozorujeme na to, tam sa bije zákon stavebný, tam sa bije tento zákon, podľa ktorého nám to dali na hrb, lebo ten sneh, ktorý spadne, tak nie je to mestský sneh, ten spadne z nejakej stavby, ktorá je postavená. A zákon hovorí jasne, že vody, ktoré sú aj povrchové, má zabezpečovať vlastník stavby na odvod, lebo sneh je vlastne voda v inom skupenstve. Takže toto asi keby, ako keby predkladateľom nemenovaným, pretože všetci dobre vieme, kto predkladal tento zákon, ako keby im to nedochádzalo, že čo sa tam vlastne deje. Takže je to veľmi diskutabilné, ale my to zabezpečujeme to v našej režii, my nikomu nič prenajímať nebudeme. To znamená, že pokiaľ tí ľudia chcú a sami
si udržia to priestranstvo, tak sa udržia. A pokiaľ nie, to musíme zabezpečiť my. My sme už mali na to vyčlenené aj tie malé mechanizmy už aj minulý rok, takže mestský podnik zabezpečoval po zlikvidovaní tých kalamitných situácií na cestách, tak zabezpečoval čistenie týchto chodníkov. Sice to prichádzalo niekedy v tých okrajových častiach neskoršie, ale keď sme sa k tomu dostali v rámci kapacity, tak sme to zabezpečili. To boli také tie hlavné chodníky, Partizánska, Bystrická, tam jednoducho tú službu sme zabezpečili pomerne rýchle a potom sme sa snažili aj tie menšie chodníky minimálne teda potom posypom zabezpečiť, pokiaľ sme neboli schopní veľmi rýchle to odstrániť. Takže ten zákon je jednomyslený a myslím, keď niekto začne normálne uvažovať logicky, tak viete, vám niekto určí, že máte na stavebnom úrade, čo sa týka stavebného zákona, vám určí, že keď máte strechu, ktorá previsuje nad verejné priestranstvo, že musíte mať snehovú zábranu. Lebo to nejde len o to odprtanie snehu. Čo vám stane s tým snehom, keď ten sneh nedopadne, ale dopadne niekomu na hlavu? Preto ja hovorím, že za ten sneh je stále zodpovedný vlastník stavby. Hej? No ale niekto sa na to pozerá, lebo skutočne potom už odpracame len nohnú mŕtvolu a neodpracame ten sneh, takže či niekto vôbec rozmýšľal, prečo sa potreboval prezentovať takouto novelu zákona, ktorá nemá žiadnu logiku, žiadnu, ale musíme to rešpektovať, takže sa to snažíme. Nech sa páči ešte. Preto som sa na toto pýtal, lebo bol taký dotaz, na mail som dostal, že keď bude nejaký úraz na verejnom priestranstve, kde nie sú domy, kto za to bude zodpovedať a keď náhodou sa presne toto stane, že zo strechy niečo padne a niekto si tam spôsobí úraz, či samospráva alebo dotyčný, lebo že tam je ten rozpor, že kto za to zodpovednosť potom bude. Tak mesto je poistené poči takýmto udalostiam, musí sa teda preukázať, že či teda si to neprivodil aj sám, pretože keď bude niekto podnapivý, tak ako veľmi ťažko tam si bude uplatňať nejakú náhradu. Ale my pre takéto prípady sme poistení, takže my ani nemôžeme hneď prísť kdekoľvek, ani ten mestský podnik služieb nie je schopný v ten moment odstrániť ten sneh, takže keď sa takéto nejaké veci stanú, je tam možné, pokiaľ je to fakt zdokumentované, je tam privolaná záchranná služba a podobne, je to zdokumentované, že ten úraz sa tam stál na takomto priestranstve, tak my sme už cez našu poistnú spoločnosť sme uplatňovali takéto náhrady, takže nemyslím si, že tam je nejaký zásadný problém. Skôr si myslím, že pri tom bežnom výkone je to čistý nezmysel, ako to treba povedať na rovinu. Nech sa páči ešte. Ešte jednu vec na Lukavicu, ten most, ten vysiaci. Viacerí ľudia, aj keď tady, ale ja chodívam niekedy aj, čo som zase mailom dostal, chodia tam niekedy aj auta, ktoré by tam nemali ísť, ale už aj keď idú osobné, že sú také vibrácie toho mosta, že aj keď tam niekto na tej lávke je normálne, že to cítiť, že v akej úrovni, alebo kto to dozoruje nejakú bezpečnosť tam, alebo nejaké normy, či sú tam, není prekročené, lebo že aj vyzerá dezolátne ten most, jednoznačne, keď niekto tady ale ide, vidí, čo tam je, a že dokedy vlastne to splňa nejakú tú normu, že tie autá by tam mohli chodiť, alebo ako sa to do budúcnosti plánuje riešiť, lebo je to most, ktorý nebol určený predtým na tú motorovú dopravu, ale na nejaký prechod tých ľudí len. Či je to bezpečné vlastne a v akej úrovni, alebo či sa to kontroluje v akých intervaloch, aby sa niečo nestalo tam? Je to jednoducho občasne kontrolované, pokiaľ sa tam nahlásia nejaké prípady, ale tento most bol dimenzovaný na to, aby mohli vodidla teda prechádzať, pretože on je dimenzovaný a presahuje dokonca, musí podľa noriem presahovať, neviem či nie 3 alebo 4 násobnú nosnosť, pretože pokiaľ sú tam boli povolené prejazdy pre rýchlu základnú službu, tak sú dimenzovaný. Ten most je navrhnutý tak, že on automaticky pruží, má vlastne tzv. Dilatačný systém, to znamená, že ten most je zavesený a je predpäť tými technológiami nastavený tak, že jednoducho žiaden most nie je pevný, každý pruží, aj železobetónový pruží, takže tým, že je celý z kovu, tak musí mať kvôli svojej rozťažnosti tzv. Dilatačný priestor, preto je zavesený a preto je pružný. Lebo on centimetrami, teda v prípade poklesu teplot alebo rozdielu teplot, skutočne výrazne mení svoje rozmery.
Takže tam sa ako z toho pohľadu nedieje nič vážne. Ale zabezpečiť tú kontrolu, ktorá by tam skutočne vedela eliminovať to, že tam niekto neprejde s tými nákladnými autami. Pokiaľ viem, tak sa nám podarilo sa nám v minulosti zistiť pár ľudí, alebo teda vlastníkov motorových vozidiel, ktorí jednoducho nerešpektovali to dopravné značenie, ktoré tam je. To znamená, že tú záťažovú nosnosť. Nerešpektovali to, podarilo sa nám teda aj mestskej polícii zistiť, takže boli sankcionovaní. Ale jednoducho to sa inak nedá vyriešiť, pretože akým iným spôsobom tam zabezpečiť stály dohľad nad tým, je to skôr potom na tej spolupráci s tými obyvateľmi, aby sami takúto činnosť, pokiaľ by mali vedomosť, nech to určite nahlásia, pretože my by sme tam museli mať 24-hodinovú službu a pri nočnom osvetlení je veľmi ťažko identifikovať a tí ľudia sú tak sa sofistikovane správajú, že dokonca si prekryjú ŠPZ-ky, pretože to bolo v jednom prípade nákladného auta a potom teda sa podarilo nejakým spôsobom vyťažiť možno nejakými svedkami a zistilo sa, o koho išlo. Takže boli riešení, ale je ten problém tento tam. A zase na druhej strane, pokiaľ v minulosti mesto sa nerozhodlo pre iné riešenie, tak dnes tí ľudia by nemali trpeť, tí obyvatelia, za to, aby bol uzavretý ten most, pretože zhotoviteľ aj doprastal stále nás presvedčal, že ten most má byť uzatvorený, ale ako uzatvoríte, keď má byť prístupný pre rýchlu zdravotnú pomoc. Znamená, že to proste nejde. Tak potom sa tam spravilo to dopravné obmedzenie na tú záťaž. A snažíme teda, pokiaľ teda sa dopátrame k tomu, ja som aj kolegyňu poslankyňu poprosil, že skutočne nech spolupracujú s tými ľuďmi. Vďaka tomu sa nám tam aj podarilo niekoľkých tých páchateľov tam identifikovať. Neboli to tí miestni, boli to cudzí, ktorí jednoducho tam robili nejaké obchodné aktivity s kalamitným drevom a podobne, ktorých sa tam podarilo nejakým spôsobom zistiť. Takže toto je asi spôsob, ako aj tí ľudia by boli aktívni, lebo až by nebodaj došlo, lebo my máme v pláne oprav a tú súvislú povrchovú časť, ako tam nie je problém, to nemá nič spoločné s dostosťou toho mosta, to sú také veci, ktoré sme mali aj pripravené, dokonca pani vedúca vie potvrdiť, že my sme tam už mali aj vybratého dodávateľa v minulosti, len boli tam dosť vysoké sumy, teraz to už má na starosti vlastne správa majetku, ale vzhľadom na to, že tento rok sme mali problém na tie bežné výdavky, tak my sme tú rekonštrukciu posunuli. Sami vidí, že ostalo to v registri tých požiadaviek, ale teraz sme robili len tie najťažšie úseky. Takže my tú povrchovú vrstvu tam upravíme, tam nie je až taký základný problém, ale skutočne je problém ten, že tam chodia, boli zistené prípady, že tam chodia vozidla, ktoré presahujú nosnosť záchranných vozidiel, aj keď teda je dimenzovaný aj trojnásobok, tak ale jednoducho tam nemá čo robiť, pretože je tam to dopravné značenie. Takže to je otázka, či ten most uzavrieť, neuzavrieť. Treba možno na komisii verného poriadku nech náčelník pripraviť nejaké riešenie, či vie technologické nejaké riešenie pripraviť. Hľadali sme sa, zamýšľali sme tam, čo tam s tým spraviť. Možno, neviem, aká je tam tá frekvencia, lebo aj tie kamerové systémy, oni jednoducho vám nepomôžu. Pokiaľ on si to identifikačné číslo jednoducho tam nedá, to osvetlenie nie je tak silné tam, že dokážete identifikovať to tvár. A dnes ešte, keď si dá aj rúško, aj za tým volantom, tak ako je to len na tom, že tam nájdeme nejakých ľudí, ktorí na tom záleží, toho človeka nahlásia a potom bude riešený. Stalo sa nám teda to, že už sa neopakovali u tých istých, ktorí teda tam boli v minulosti postihnutí za to, takže až sa tam znovu nejaký vyskytnú, ja znovu požiadam náčelníka, aby dal do nejakých priebežných pravidelných kontrol tam vždy, aby tam monitoroval, ale teda v zápise, aspoň čo čítam ja, tak oni navštevujú aj tú mestskú časť. Na tom, takto je ťažko vizuálne zhodnotiť, ale v prípade zimného obdobia tam sa dá aj zistiť, či také vozidlo sa tam nepohybovalo, lebo to sú také tie stredné vozidlá, ktoré sú tesne na 12 tón, lebo tie väčšie už sa tam nezmestia. Dobre, nech sa páči, ešte nebude.
ešte takú maličkosť jednu, pri tom polifunkčnom objekte, pri tom Tescu, že tam nejaký materiál zase nový pribúda, tam sa zastali výlitrie práce, lebo ľudia sa na to pýtali, kým je tá kontrola tam, alebo mesto má vedomosť, že tam pokračuje niečo vnútri. Nemáme vedomosť, lebo bol tam štátny stavebný dozor, ktorý skončil... Štátny stavebný dohľad, ktorý skonštatoval, porovnal vydané stavebné povolenie so skutočným stavom, ako je stavba zrealizovaná. Takže určite, pokiaľ zistil nesúlad, tak je hneď uložené stavebníkovi, aby nepokračoval stavebné činnosti. Z toho dôvodu dnes bola aj odročená tá žiadosť. A musí štátny stavebný dohľad musí svojim rozhodnutím skonštatovať, v akom rozsahu bol porušený stavebný zákon a navrhnúť riešenie, aby sa to dalo súľadiť do platnou legislatívou. Takže vedomosť ja tam nemám osobne, či stavebný úrad má, ale viem, pokiaľ viem, tak už bol ten štátny stavebný dohľad tam vykonaný. Pani vedúca, máte o tom nejakú informáciu? Že materiál tam vybúda nový a že priebežne odklad tam vybúde ďalšie. No tak materiál asi nie je stavebná činnosť, ako pokiaľ využije svoj pozemok vo vlastníctve, tak je to možné. Ale vnútri niečo nerobia, že odbúda ten materiál a pribúda. Štátny stavebný dohľad vlastne bol ukončený zápisnicou, teraz bude prejednanie správneho deliktu a vlastne ten stavebník bude požiadaný, aby doložil potrebné doklady k tomu, aby vlastne tá stavba bola v súlade s tým stavebným povolením. Nech sa páči. Pán poslanec Štefanča. Ďakujem. Ja by som sa chcel opýtať, ak vlastne na mestský podľa súdužnú, či sa uskutočnilo výberové konanie a či bolo uskutočné toto výberové konanie? Bol tam primáci pohovor, bol som prekvapený, tá zareagovalo viacej uchádzačov. Zajtra teda za nás tých sme do ušieho kola vybrali tých, ktorí už mali predpoklady aj z praxe, že by tú pozíciu mohli zvládnuť, takže zajtra by sme sa mali stretnúť s tým, ktorý bol najlepšie vyhodnotený z tých pohovorov. Nie je to odtiaľ, to je to vzďalej, je to človek, ktorý má skúsenosti z riadenia aj väčšej firmy, takže dúfam, že bude ten výber úspešný. Zajtra si asi nejaké konkrétnejšie veci povieme, možno s termínom nástupu, možno spôsobom toho, aby predstaviť svoj projekt. Áno, takže ja predpokladám, pokiaľ nezmení názor, tak 16. decembra bude predstavený mestskému zastupiteľstvu aj teda nový uchádzač, pretože samozrejme budete odporúčať. Takže ja predpokladám, že bude už mať toľko znalostí, aby mohol možno stručne povedať aj o svojej predstave, ako sa zhostiť tejto pozícii. Takže 16. decembra, pokiaľ nezmení on svoj názor, tento konkrétny, tak myslím si, že by ste mohli byť spokojný, dúfam, že to tak aj bude. Takže zatiaľ toľko. Dobre, nech sa páči ešte. Ešte jednu záležitosť, v mesiaci september na mestskom zastupiteľstve sme prijali rokovací poriadok, že som vtedy v článku 6 vlastne, a teda v 6. časti v článku 15, poukazoval na to, že dokedy alebo v akom časovom horizonte majú byť predložené, teda poslancom sprístupnené tie materiály na rokovanie, kde doteraz je zaužívané, alebo bolo zaužívané tých 5 dní, tu nám bolo navrhnuté vtedy tie 3 dní, bolo povedané, že sa mám k tomu nejakým spôsobom radiť, ako by som mal ja postupovať, aby prípadne na nerušom zastupiteľ, ktorý je to, čo bolo pravili, alebo... Pokiaľ by ste chceli iniciovať aj návrh uznesenia, ja s tým nemám problém, ale toto je zákonná lehota, ale my sa naďalej snažíme dodržiavať, pretože pokiaľ viem, tak tie materiály... Toto sa vlastne pripravujú. Ja neuslúžim, tak, kedy sa dostávajú. No je to zo zákona, ono to priamo v zákone o obecnom zriadení, tá lehota 3 dní. Čiže my sme vychádzali, alebo teda ja keď som ho pripravovala z toho zákona, ale je zaužívaná bežná prax, že tých 5 dní sa vám... Tak to budeme aj dodržiavať. A také zložitejšie tie materiály vám vždy sa snažíme v predstihu, aj teraz napríklad tie zásady išli skôr. Na väzenko vás upozorňujeme, že už je zverejnené, vy si môžete ho pripomienkovať, takže
prípade, ak teda požadujete tú lehotu 5 dní aj v tom rokovacom poriadku. Alebo prax by ukázala, že to jednoducho není dodržiavané tých, aspoň tých 5 dní, tak potom sa môže prijať možno nejaký návrh, ale pokiaľ to takto funguje, tak neviem. Ja nejaký praktický význam to nevidím. Je tam síce 3 dní, skôr sa tie materiály posúvajú. Ja nerozpovedujem to, že či sa posielajú, neposielajú. My sme to... Poukazujem na to, že vtedy sme povedali, že nie je problém to zmeniť. Takže pýtam sa na to, akým spôsobom by sa to dalo zmeniť. Hej. To, čo hovorí, je zákon jedna vec, druhá vec, to, čo máme nejakým spôsobom zaužívané, je to len kozmetická úprava. Hej. Čiže nikdy ani z mojej strany, alebo myslím si ani z iných strán, nebolo povedané, že materiály chodia neskoro. Hej. Predtým to bývalo tak, že chodím neskôr, potom sa žiadalo, aby sme mali aspoň ten víkend na to preškodovanie alebo oboznámenie s tými materiálmi. Alebo tak. Nie všetci sme členovia nejakých komisí, alebo tak. Takže. Dobre, ďakujem za vyjadrenie. Ešte tak môžem k tomu, tak sa hovorilo, že vlastne, ak by prax ukázala, že by bol problém vlastne možnosť vyplňovať týmito lehotami. A teraz sami vidíme, že máme zastupiteľstvo pomaly už tretie, budeme pripravovať decembrové teraz. A že sa tá lehota dodržala tých 5 dní. Komisie idú, komisia výsledku, komisia finančná, áno, mestská rada a vlastne tie materiály idú a snažíme sa odkomunikovávať takisto mailom, ale nie je problém dať ten návrh, čo ho vlastne hovoríš. Dobre, kolegyne, kolegovia, bude rôzne. Pokiaľ nemáte do bodu rôzne nič, tak by sme prešli do interpelácií. Teda má ešte niekto do bodu rôzne? Pokiaľ nie, prejdeme teda do bodu interpelácie poslancov. Pokiaľ máte niekto do interpelácií, pokiaľ nie, ďakujem pekne. Dovolte mi teda, aby som ukončil aj bod číslo 12 a v nebude 13. Ďakujem veľmi pekne všetkým za účasť, aj vám, pani riaditeľka, na dnešnom rokovaní, vám, kolegyne, kolegovia, za konštruktívny prístup. Ďakujem a stretneme sa na najbližšom zastupiteľstve 16. decembra. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.